Nebeský Oče, Ti ďakujem za tú milosť, že sme sa mohli prísť, Pane, a že nám nič neprekázalo, Pane, to, že sme sem celý my prísť, Pane, že všetko si Ty pripravil tak, Pane, sme sa mohli prísť, Pane. A tak Ti ďakujem za tvoju milosť, Pane, za tú spasiteľnú. Ďakujeme za to, že ste mohli prísť nielen bratia, ale aj sestry. Ďakujeme Ti za ne, že si také krehké nádoby, Ty si im pomohol, Ty si ich posilnil, Ty si im urovnal cestu, Pane. Ďakujeme Ti za ne. A tak Ti ďakujeme za dnešné slovo. Prosíme ťa, aby toto slovo, aby vyšlo do našich srdc. Aby tam prišlo a prinieslo nám veľkú úrodu, Pane. Aby si Ty bol tým oslavený, s tou úrodou, ktorú my budeme donášať, Pane. Tak nám pomôž, Nebeský Oče. Ty dávaš všetkému zrast, všetkému dávaš Ty život. Ty si nás stvoril, Pane, na svoj obraz, Pane. Tak my sa chceme na Teba podobať. A preto sme aj teraz, Pane, taký hladný a smerný po Tvojom slove. Aby boli nasýtení a my sa od Teba naučili, čo najviac, ako nám to pôjde, Pane. Ťa prosím, posilni slabých, posilni silných, posilni všetkých malých, veľkých, starých, mladých, posilni, Oče nebeský. Každý potrebujeme od Teba ten Tvoj dotyk, toho Tvojho ducha, Pane, ten Tvoj život, to, čo Ty nám dávaš, to nedáva nikto, to len Ty dáš, nebeský Oče. A teď Ti ďakujem za raz. Ďakujem Ti za to, že Ty dokonávaš za človeka. Chválim ťa, mene Pane Ježiš. Amen. Amen. Môžeme si otvoriť Evanjelium podľa Jána, 15. kapitolu. Ja verím, že my už tak viac poznáme Pána Ježiša. Aká kapitola? 15. Jánovo Evanjelium. Verím, že viacej už tak poznáme Pána Ježiša, teda aj Nebeského Otca. Vieme, že čo sa Otcovi Nebeskému ľúbi a čo nie. Verím, že aj preto mi dal vlastne Duch Svätý na srdce toto slovo, pretože si tak Duch Svätý vie, on pozná vlastne tvoje a moje srdce a vie vlastne, čo ty máš tam vrite, alebo čo ty tam vlastne vrite nemáš. Čo vlastne, čím prechádzaš, alebo čím neprechádzaš. Čím víťazíš a čím nevíťazíš. Nie, alebo človekovi sa to môžeš dať, že to je možno nejaké, ale Duchu Svätý, on Duch Svätý, on vždycky vie, čo je pre mňa a pre teba to najlepšie alebo najpodstatnejšie na to, aby si mohol raz viac a viac vlastne nebeské moci, aby si mohol raz na jeho slávu a aby si prinášal vlastne úrodu. A tu nám máme napísané, vlastne keď vám to prečítam, že akú úrodu vlastne tam máš ty, alebo teda ja prinášam. Koľko toho tej úrody vlastne máš prinášať. A tu nám to je také stručne, také konkrétne tak napísané, že tam Pán Ježiš vlastne hovorí akoby ako také podobenstvo o viniči, viete, a tak ďalej. Ale potom tam hovorí tak stručne o láske. Stručne tam hovorí vlastne o tom, že ako by som ja ako učeník, veriaci, vlastne ho mal nasledovať a akú úrodu som mal vlastne prinášať. A akú úrodu, keď prinášam, tak tá úroda sa musí nejako prejavovať, alebo musí to byť ukázaná tá úroda moja, alebo vlastne tvoja. Nemôže byť tá úroda taká, že poviem ja sebe, že ja mám úrodu, ale nebude tá úroda moja, ktorú ja mám, nebude ukázaná alebo prejavovaná. Nebude ten druhý z tej úrody nič mať, nebude ju vidieť, cítiť, vnímať ju nebude. Viete, brat alebo brat, voči brata alebo sestra na sestru, alebo proste bratia, sestry medzi sebou, mali vnímať, že budem to hovoriť o seba, že ja teba milujem. Alebo ja by som mal vnímať, že ty mňa miluješ. Alebo to, že ty sa za mňa modlíš a ja sa za teba modlím. Máme vnímať takú dôveru, vlastne jeden navzájom a lebo keď to človek nemá, tak neverí tomu bratu a tej sestri a to znamená, že tam nie je dokonalá láska. Nie, Boh tam je tak, ako by chcel vlastne byť tom človeku. Vám to hovorím možno tak divne, ja to hovorím preto, pretože ja musím mať dôveru Bohu a Boh má dôveru ku mne. Boh mi verí, keď ja idem do situácie zlej, ťažkej, že ja tú situáciu zvládnem. Podľa jeho slova, že sa budem držať jeho slova. Boh mi verí a preto nechá dovolím nejaké veci, aby sa ukázala tá moja viera, že naozaj veríš, tam mi to ukáž. Ako aj Pán Ježiš musel dokázať svoju vieru. Nebolo to len tým, že áno, ty ma miluješ môj synu, áno a hneď chodí na kríž. To, viete, to sa tak stupňovalo, to nešlo hneď všetko. Najprv Pán Ježiš sa tam pokrstiť od Jana Krstiteľa, potom išiel to púšť, vyšiel z púšte a všetko sa to potom len tak stupňovalo. Až nakoniec bol vlastne ten kríž. A preto ty a ja takisto sme vedení ako Pán Ježiš a to sa bude stupňovať, stále bude to viac a viac a stále bude väčšia a väčšia sláva. Preto, vždycky, ja neviem prečo vám to tak hovorím, ale mňa tak Duch Svätý vedie, že nestačí málo. Každý deň Boh chce od teba, odo mňa
viac pod za mnou, viac otvor dnes moje srdce, viac, aby si mu patril, ja alebo teda ty. Viac všetko, tie situácie, čo máš, ja alebo ty, všetko, čo máš, to môže byť hocikto, hocičo, všetko musí patriť Bohu, všetko mu musíš odozdať a dať. Musíš vedieť, že Boh má nad tým všetkým vládu, že On vládne v tej situácii, vlastne vo všetko. Musím sa mu ja a ty naučiť veriť, vlastne. Pretože viera, ona premôže vlastne svet. Tá viera Ježiša Krista, tak ona môže zvíťaziť nad súženiami, nad súženiami, nad tými problémami, starostiami, ktoré majú jedný taký úmysel, že ťa udusiť. Udusí to, to slovo, ktoré ty tam máš vité, tak tie starosti a všetky tie problémy, čo prichádzajú na teba, na mňa, tak to má pláne vlastne akoby ťa udusiť, alebo ťa potlačiť dolu a dolu. Aby si nie rastol Pána Ježiša Krista, tejho vláde, tejho láske, ale aby si kresal, aby si išiel dole, aby si potom mal takého ducha, ktorý, a vieš čo, Pán Ježiš, on je môj Pán, ale on je takýto, ten môj Pán. A ten Pán je taký, akého ty reprezentuješ, akého ty ukazuješ, ako ty máš lásku bratom, sestram, ako ty máš lásku doma, ako ty máš lásku tej komórke, keď si, ako tam ty zápasíš za tých, ktorí tebe zle robia, ktorí tebe nadávajú a preklinajú ťa. Ako tam ti zápaš, ak je to lúto, keď ľudia hovoríš im evanjelium, ale oni nechcú. Neposlúchajú ťa. Ako ti je to lúto a ty tej komórke tam zápasíš, lebo vieš, čo máš pre nich urobiť ty. Ty nedokážeš nič, ako mne to Pán ukradla. Ty si len človek. Ty môžeš povedať, môžeš tam dať slovo, ale to ja dávam zás. Ja, kým nič neurobím, tak sa nič nebude diať. Ale väčšinou, aspoň čo mi Pán tam ukázal, väčšinou ľudia majú zatvrdnutí. Viete, majú tam takú ľudskú myšlienku, ľudskú, viete, a to je to, že ja viem, ty mi nemusíš radiť, že čo mám ja robiť, ja si viem poradiť, ja som si už prešiel aj s takýmito vecami, aj s takýmito, ja som mal deti, ja som mal toto, toto, ja už viem, viete, a ten človek takýmito myšlienkami vlastne naplnený a nechci tak poradiť vlastne od Pána Ježiša Krista, to, čo mu Ježiš hovorí, počuj, že bol povedaný starým takto, ale ja ti hovorím nejako. To znamená, Pán Ježiš, akoby chcel povedať, to je staré myslenie, ako si rozmýšľal predtým. Prestaň tak rozmýšľať. Čo ti to prinášalo? On prinášal to, že si hrešil každý deň, ty prinášal si, mal smútok každý deň, mal si nervy každý deň, nadával si každý deň, možno si vypil, možno si kadečo urobil a to ťa priviedlo do takých rozpakov, do takého, že si nevedel, kde stojíš, kde si. Tvoje myslenie bolo rozptýlené a toto Boh nechce. Aby človek sa takto ničil, trápil a proste bol takom bahne. Viete, Boh práve preto poslal toho syna Ježiša Krista, pretože videl, že ty a ja si bahne, že sme bahne a on prišiel, sem to, že aj pesničky také máme, čo spievame a vytiaľ ťa z bahna. Viete, to sa tie hriechy, to, že ja nevládzem, robí podľa Boha. Viete, ľudia obyčajne hovorí, a ja to nevládzem poslúchať ho, robiť podľa jeho slova. Viete, a to je to, že Boh ťa prišiel skres svojho syna vytiahnuť z toho, čo ty nevládzeš. On ťa prišiel vytiahnuť. Nevládeš, to je veľmi dobre, pretože Ježiš bude vládať za teba. Len ty ho musíš prijať, ja musím ho prijať, aby Ježiš mohol vládať cez mňa robiť dobre. Aby on mohol si používať toto telo ľudské na tomto svete, aj mohol cez mňa robiť dobre, aj mohol hovoriť, aby mohol robiť, čo on chce. Ak som ho ja prijal. Ak som ho neprijal, tak nie Ježiš vedie mňa, sa mi dá, že minulo som o tom niečo hovoril, ale ja vediem Ježiša. Ja si myslím, že toto chce Ježiš, napríklad nadávať, alebo čokoľvek, tak teraz ja tak budem hovoriť, ale tedy už nevedie Ježiš mňa, ale ja Ježiš. A to tak nemôže byť. Vždycky vedie pastier, múdrejší vedie tie ovce. Nemôže viesť ovca pastiera. To je bolo blázne, to je bolo chore. Viesť, ten pastier je pastier preto, lebo on je na to určený, on má na to múdrosť, on má na to tú svoju postavu, svoj charakter, on má proste všetko na to, aby mohol sa postarať tie ovce, aby mohli mať všetký život tie ovce. A preto aj Pán Ježiš vlastne je nám daný na to, pretože videl, poznal to tvoje srdce a prišiel ho zmeniť to tvoje srdce. On to neprišiel robiť, že včera to chcel, dneska už nechce. Dneska to ešte vo včej túžbe Pán Ježiš chce robiť. Už akú túžbu, tá túžba jeho sa tak naberá, niekoľko rokov je od toho, čo Pán Ježiš povedal na kríži, je dokonané, vyše 2000, neviem koľko, viete. A tá túžba nie, že by slabla, že je dokonané za teba a za mňa, že už sa nemusíš báť ani lakať, už môžeš sa radovať Ježišovi Kristovi, ale tá túžba narastá, za tie roky ona naberá silu, viete, tá jeho túžba po tvojej záchrane. A ona do dnešného dňa je tu, viete, to je ten duch milosti jeho, viete, lebo tá milosť kričala, že je dokonané, tá milosť kričala, Otče, odpusť, neviem, čo robím.
To milosť ho kričala. Pretože máme napísané o Ježišovi Kristovi, že on prišiel plný milosti a pravdy. Viete? A ja teraz, čo budeme čítať, to je milosť pre teba a pre mňa. To je pravda, ktorá ťa má vyslobodiť v tom, že nemáš robiť viac pre Pána. Nemáš mu viac svoj čas dať, alebo viac svoje srdce mu nemáš vlastne oddať. Táto pravda vlastne mňa vyslobodzuje každý deň. Aby som ja každý deň bol pripravený mu dať celé svoje srdce a všetok svoj čas. Aby som nič netrávil, že ja neviem, že by som bol len otvorené Biblii, alebo celý deň, že by som bol v komórke. Viete, to sa nedá. Nie na svete a tu sa to nedá vlastne robiť. To musíš byť z tej komórky. Sa musíš postaviť, keď tlačíš. Keď čítaš, musíš tú knihu raz zavrieť. Ale potom to neznamená, že a už dosť, a už Boh so mnou není. Ja som čítal Bibliu, Boh bol so mnou, alebo som sa modlil, Boh bol so mnou, ale keď som už zavrel Bibliu, alebo zavrel dvere, tak už so mnou Boh není. Práve že vtedy Boh je s tebou. A ide kontrolovať, no a sníma ťa, no teraz čo bude teraz ďalej? Čo budeme robiť? Viete, a Pán, on ti to tak akoby, takto ty spoznáš Pána, keď ty zavrieš Bibliu a zavrieš tie dvere, že keď si vyhráš, lebo si stražil to slovo, vieš podľa jeho slova, že Pán Ježiš hovorí, priprav sa, prídu súženia, maj vo mne pokoj, dúfaj vo mne. Pán Ježiš to hovorí, ak to držal v sebe, v hlave a rozmýšľal si nad tým, zvíťazíš nad tým ťažkým. A to ťa bude budovať to víťazstvo. A si nevyhral, nezvíťazil, ale si zlyhal, pretože nie, že to bolo ťažké, nie, že by to bolo veľká hrôza a strachy, nie, že to bolo tá temnota nejaká veľká a silná, o to vôbec nie ide. Ale ide o to, že v tebe bola vlastne nejaká myšlienka, ktorá bola nie z Božieho slova, ale tá tvoja ľudská. Tak aj Pán Ježiš na Petra. Peter, že odo mňa sa tam nemyslíš na Božie veci, ale na ľudské. Viete, a toto robí človek. On nemyslí na Božie veci, viete, ale na ľudské myslí človek. Pretože je podľa tela. Ale Pán Ježiš hovorí, že moje slova sú duch a život. A ty, keď nad nimi rozmýšľaš tými jeho slovami, tak ty sa stávaš duchom a stávaš sa životom. To znamená, už telo darmo bude vydávať nejaké signály alebo už čokoľvek a takto urob a toto urob. Myšlienky ti darmo budú prichádzať. Ty vieš, ty poznáš pravdu. Ty si učenie Ježiša Krista, ty si Božie diela, ty si jeho dielom Božím a ty vieš, čo to by, ale Boh nehovorí. Boh chce, aby som mal v ňom pokoj a aby som odolal teraz v tomto zlom. On toto chce a on chce, aby som teraz rozmýšľal nad ním, ako ma miluje, že on je so mnou, že ma neopustia s tobou silota. On to túži potom, on mi toto hovorí. A tie myšlienky, keď budeš počuť, tak ich hneď odohnáš. Povieš, zmiznite, ja toto nepotrebujem, aby som mal tento bordel vlastne v hlave. Ja potrebujem tu mať poriadok. A vlastne ja vám toto preto vlastne hovorím, pretože viete, tie také moje, čo boli také hriechy a pády, to boli úplne zbytočné. Viete, ja som niekedy tak plakal, že ja som nevedel za čo, a potom mi tam Pán ukazoval, povedz sa, akú hlúposť si urobil. Povedz sa, čo si zle urobil. A musel si to urobiť. Naozaj si to musel? Nemal si z toho východisko? Či není moje slovo východisko pre teba? To moje slovo není pre teba ukryť? Prečo sa neskryl a neušiel si do toho môjho slova? Prečo si nad mnou nerozmýšľal? Čo by si vyhral, zvíťazil? Prečo si to neurobil? Spojoval si sa na svoju rozumnosť. Ište Pán Ježiš mi to ukázal. A ja sa potom hanbil a plakal som za to, že Pane, odkud, aký som ja hlúpy. Však ja som si myslel, že som múdry, ale nie som múdry. Ja padám a hreším, nadávam a preklínam. A toto ako moje možné, že to robím. Popri tom ja čítam tú Bibliu. Ale som čítal aj toto, čo aj teraz ja vám prečítam. A Pán mi vždy ukazoval, poď viac za mnou. Viac poď za mnou. A vás s vami sa chcem o to len podeliť, pretože keď som toto ja čítam, tak mňa to tak teší veľmi. Tom a posilňuje ma to v tom, aby som nenadával, nepreklínal a nerobil to, čo sa Bohu nerúbi. A keď aj volá, čo vidí Boh na mne, tak vždy mi to hneď ukáže, hoci to není nič také, teraz to poviem tak hlúpo možno, také veľké, iba hovorím tak príklad, ale Boh mi to hneď ukáže, vyhod to, urob s tým voláčo, zmen to, toto ja nechcem. Chcem, aby si aj tu bol dokonalý, aj tu chcem, aby si bol dokonalý, a tu chcem, aby si bol lepší, tu chcem, aby si bol silnejší. Vždycky mi to takto Boh vlastne ukáže, že on chce vždycky od teba do mňa, aby si bol dokonalejší. Aj Božie slovo nám o tom hovorí, vy buďte dokonalí, ako váš Otec, ktorý je v nebesiach, je dokonalý. To hovorí sám Pán Ježiš, viete. A pre nás, keď verím Ježišovi, čo on hovorí, môžem ja byť dokonalý? Môžem, keď uverím jeho slovu. Tak ako žena, ako sme zpívali, keď uverila, dotkla sa jeho rúcha, lebo v sebe si tak premyslela v hlave, že keď sa len dotknem jeho rúcha, ja budem uzdravená. A takúto vieru mala, dotkla sa s touto vierou Ježiša, keď sa to jeho rúcha, ale naozaj bola uzdravená. Viete. A ja vám to preto vlastne hovorím, pretože my vierou príjmame Božie slovo. Aj teraz, keď vám prečítam toto, tak viete, Bohu sa najviac páči to naša viera, že ty veríš jeho slovu. A keď uveríš jeho slovu, že ťa môže zachrániť,
že ťa môže zmeniť, že ťa môže požehnať a dať ti niečo, čo si nemal, alebo čo som ani ja nemal, tak keď mu tomu uveríš, tak Boh ti, on ti dá veci, o ktorých si ani možno nestýval. On ti dá víťazstva. On pôjde pred tebou a bude uvoľňovať tvoju cestu. Tak ako Dávid, viete, s tým Goliášom, ja neviem, či Dávid vedel, že vyhrá, viete, neviem, či to Dávid vedel, pretože on bol mladenčík, viete, ale jedno viem, že Dávid veril vlastne Bohu. Vedel, že ako bol s tým tam, keď pásol tie ovečky, alebo už neviem, čo tam pásol, viete, na poliach, tak vedel, že ako mu tam Boh pomohol, keď tam, ja neviem, leva, viete, Dávid tam porazil medveď, alebo už neviem, čo to tam vlastne poražal Dávid, tak vedel, že takisto, ako tam bol s ním, tak bude aj proti tomu Goliášovi s ním a že vyhrá. On, ten Dávid, ja veril tomu, že on veril vlastne Bohu. A s touto vierou išiel proti Goliášovi a stalo sa to potom, že on vyhral, zvíťazil, premohol on ten, ja neviem, koľko mal kýl, viete, ale premohol toho Goliáša, ktorý bol vojak, ktorý bol muž, ako hora, viete, a premohol ho, viete. A preto vám toto vlastne hovorím, pretože aj ty a ja tak premôžeš svet, tak premôžeš tie nepokoje, tie strachy, tie čarodejstva, čo sú tu. A kaďaké tie boje, možno aj sám v sebe nejaké, čo máš, také nevyrovnanosť, alebo už neviem, ak to aj nazva to slovo, tak to len tak premôžeš, keď už budeš veriť v srdci tak na 100% Božiemu slovu, čo Boh tebe hovorí. Pretože Boh, on ťa chce uzdraviť a on ťa chce pozdvihnúť. On nechce, aby si ty stále prichádzal k nemu, Pane, uzdrav ma. Však Boh ti jasne hovoril, že si už uzdravený. Ty choď iných už uzdravovať. Ty choď už iným hovoriť o tom, že majú zmeniť myslenie. Ty už si zmenený, keď ty veríš Bohu. Ty už máš byť zmenený. To znamená nie, že ty si dokonalý, ale ty sa ženíš za dokonalosťou. Ty za ňou utekáš, Pavol apoštol hovorí, že ja bežím tam niečo, tak šajmujem, že neviem kde. On tak šajmuje, že bije do tvary to svoje telo, aby mohol uchvátiť. Viete, čo mu je uchvátiť. Tak hovorí Pavol apoštol v tých svojich listoch. Viete, ale to hovorí, že beží, že tak beží. Viete, a hovorí tam, ako by bol takom nejakom závode o tom, že on musí, on uteká za Pánom. On musí byť vlastne v tom cieľu. Preto vám o tomto hovorím, pretože, viete, nám je zbytočná litera bez moci. Viete, nám je zbytočná litera, ktorá nám dá nejaké poznatky do hlavy, možno čo budeme vedieť, ale nebudú tam žiadne činy, ktoré sa ľúbia vlastne Bohu. Viete, ja som veľakrát ani doteraz ešte neviem veľa vecí z Biblii, viete, v sebe ešte nemám veľa vecí, veľa slov ešte, ani čo sa týka, čo aj Pán hovorí, veľa vecí ešte neviem, viete, z Božieho slova, ale viem jedno, že čo viem, tak viem, keď na tom stojím, tak Boh mi dá víťazstvo. Vždycky, keď stojím na tom jeho slove, tak Boh mi dá víťazstvo. Keď nestojím na tom slove, tak vždycky prehrám, vždycky zlyhám, hambím sa potom za to. A potom prichádzam pred Boha, Pane, odpusť, zlyhal som, prehral som. Ale toto, s týmto sa s vami chcem tiež podeliť. Viete, ja sa tam necítim potom dobre, keď sú tej komórke a viem, že Boh je svätý, viete, že on je dokonalý, že on je otec, môj otec, a teraz keď prichádzam, oči, ja som sa zašpinil som to tvoje rúcho, to nie je môj otec, tvoje, a teraz má Pane očistí, zmiluj sa do mňa. Viete, nie mám ako vy, ale ja takú hanbu prežijem, že viem, že Boh mi toto ukázal, poradil mi, dal mi svoje slovo, dal mi všetko na to, aby som ja zvíťazil, aby som ja mohol byť jeho milovaným Božím dieťaťom, jeho nasledovníkom. Aby som všetko to, čo počujem a vidím na ňom a ja robil a hovoril a neurobím to, ja sa hanbím, pretože slovo mi jasne urobil takto, ale až tak neurobil. A potom sa hanbím komórky, keď urobil som nejaký hriech a musím mu vlastne vyznať. Ja nehovorím, že nevyznávam aj teraz. Ja či zreším, nezreším, ja mu vždycky vyznávam svoje hriechy. Ja to s tým, Pane, odpoviem, som hriešný. Ty vidíš tie moje nervy, že tam ešte sú a ešte nejaké tie útoky, ktoré mám a tie nervy, že na mňa ešte idú. Ty to vidíš. Nemusel som zrešiť, ale mu to vždycky poviem, Pane, som hriešný, viete, pretože človek je hriešný, každý je hriešný, aj Biblia tak hovorí, že každý zrešil, všetci sú hriešní, viete, ale neprichádzam, viete, s takým myslením, že Pane, ja som vedel, že ty si mi toto povedal, a ako aj Biblia nám hovorí, vyučuje nás, ale ja som zakopal to tvoje slovo, neviem kde, a nepriniesol som nič z toho, kde by si bol ty oslavený. Pri tom Biblia hovorí, že Boh má byť oslavený v mojom a tvojom živote. Boh musí byť oslavený, ak nie je Boh oslavený v tvojom a mojom živote, to, že ťa Boh zmenil, hoci aj keď trošku, ale musí tam byť nejaká zmena, tak to nie je dobré. Sa musím zastaviť ja, alebo teda ty, a musím sa pýtať Pána, Pane, kde je, čo sa deje, alebo lepšie povedať, čo mám robiť, Pane, aby som ja túto zmenu, aby som ja toto mohol napraviť, alebo aby sa toto zlepšilo, čo mám robiť, Pane Ježišu. A Boh ti ukáže, vždycky ťa zavedie svojmu synovi do toho slova a ty keď ešte skúmať Matúša a že nie je pokade, tak tebe Boh hneď ukáže, že aha, čo máš robiť. No toto rob, čo ti tam ja hovorím.
A Boh ti to hneď vlastne ukáže. A vlastne sa stane slobodný. Prečítam už tú 15. kapitolu. Prečítam to od prvého verša. To sa tak patrí, keď to už všetko Pán Ježiš hovorí. Takže 15. kapitola Jánovo evanjelium od prvého verša. Ja som ten pravý vinič a môj otec je vinár. Každý letoráš, ktorý neniesie na mne ovocie, odrezuje a každý, ktorý nesie ovocie, čistí, aby doniesol viacej ovocie. Vy ste už čistí pre slovo, ktoré som vám hovoril. Zostaňte vo mne a ja vo vás. Ako letoráš nemôže niesť ovocie sám od seba, keby neostal na viniči, tak ani vy, keby ste neostali vo mne. Ja som vinič, vy ste letorášky. To zostáva vo mne a ja v ňom, ten nesie mnoho ovocie, lebo bez mňa nemôžete nič robiť. Keby niekto neostal vo mne, vyhodí sa von ako letoráš a usne. A zoberú ich a hodia na oveň a budú horieť. Ak zostajete vo mne a moje slova zostanú vo vás, vtedy si proste čokoľvek chcete a stane sa vám. Tým je oslavný môj otec, aby ste niesli mnoho ovocia a boli mojimi učeníkmi. Ako mňa miloval otec, tak som ich na vás miloval. Zostajte moje láske. A budete ostriať moje prikázanie, zostajte moje láske. Tak ako som ja ostriať prikázanie svojho otca a zostávam jeho láske. To som hovoril na to, aby moja radosť zostala vo vás a vaša radosť, aby sa naplnila. To je moje prikázanie, aby sa milovali navzájom, ako som ja vás miloval. Na to väčšie lásky nemá nikto, než aby niekto položil svoj život za svojich priateľov. Vy ste mojimi priateľmi a činíte všetko, čo vám ja prikazujem. Už vám nehovorí viacej sluhovia, lebo sluha nevie, čo robí jeho pán. Ale vás som nazval priateľmi, lebo všetko to, čo som počul od svojho otca, oznámil som vám. Nie vy ste si mňa vyvolili, ale ja som si vás vyvolil a ustanovil som vás, aby ste vy išli a niesli ovocie. A vaše ovocie, aby zostávalo. Aby za čokoľvek by ste prosili otca v mojom mene, dal vám. To vám prikazujem, aby sa milovali navzájom. Takže to je tá láska, aj tu na čo aj pán ukazuje tú lásku, že láska nie je v tom, že ja mám lásku, bo veľmi Ježiša Krista, viete? Ale láska je v tom, tý jeho prikázaní. Láska je v tom, keď ty počúvaš Ježiša Krista, keď poslúchaš to jeho slovo, ono ti hlavne, čo hovorí, a ty povieš, áno, Pane, ja to takto idem robiť. Pomôž mi v tom. Tom je tá láska, keď tie prikázania vlastne príjmeš do svojho srdca a sú ti to vzácne prikázania, pretože to hovorí Boh. Tebe to hovorí Boh. Ako tam hovorí Božie slovo nám, že nie ty si sa rozhodol, že ideš nasledovať Pána, viete. Ale Boh, On si ťa zamiloval, On ťa pritiahol k svojom synovi. Boh, On si ťa našiel, mal nejakú, on ťa teda poznal, pretože On je Boh, On vidí všetko a vie všetko, viete. On si ťa spoznal, alebo teda vyvodil si ťa, aby si ty išiel a niesol ovocie. Ale teda, keď tam Pán hovorí, že niesol ovocie, to ovocie neznamená, že robiť zle, to znamená hrešiť a robiť niečo, čo On hovorí, že toto nie je moja pravda, toto nie je moje slovo. Naopak, ty máš robiť Jeho slovo, Jeho pravdu, lebo Jeho slovo je pravda. A ty máš podľa tej pravdy podriadiť celý svoj život, tejto jeho pravde. Keď on hovorí, Pán Ježiš, miluj svojich nepriateľov, tak milovať svojich nepriateľov neznamená to, odpúšťam ti, ale vieš čo, ale takými nervami, že som ti odpustil. Ty máš odpúšťať tak, ako Boh odpúšťa tomu tvojmu nepriateľovi. Ten nepriateľ nemusí byť len ten, ktorý je neveriaci. Viete, ten nepriateľ môže byť aj veriaci, aspoň čo som ja tak skúmal sám, podľa seba a na sebe. Viete, aj veriaci môžu byť nepriatelia. Ale teraz, ako sa ja zachovám k tomu, ktorý mi tak ublížil, ktorý mi zle narobil, zle mi urobil, zahnútil ma. Čo, ako sa ja zachovám? No tak, že idem do tej komorky a modlím sa za neho. Páne, ty mi hovoríš toto, ja tak budem robiť. Viete, lebo Pána nebude, viete, teba nemôže zaujímať to, čo si ty myslíš o tom bratovi alebo tej sestre. Viete, to teba nemôže zaujímať to, ako by si ty mal postoj voči tomu bratovi alebo voči tej sestre. Teba musí zaujímať postoj tvojho Pána. Teba musí zaujímať postoj Ježiša Krista. Aký má on postoj voči tomu bratovi alebo sestre, buď zdravý. Viete, a ja som tak uvedomil. A keď mi toto tak Pán ukázal, tak vždycky, keď som, aj doteraz to tak mám, keď prichádzam, tak neprichádzam tak, že Pane, že ja som nejaký, ale som pripravený voči všetkému, lebo viem, Pane, aspoň budem mať milosť prejaviť lásku. Viem, že keď vám to oborí sa, tak ja môžem, Pane, teda mám takú milosť, teda taká ešte väčšia sláva, chceš, aby si mi dal väčšiu slávu, ja môžem ti dobre môžem vláčku robiť, výkon, znášať, alebo už čokoľvek robiť. To je milosť, to je pre mňa, to je veľká milosť, keď niečím takýmto vlastne môžem prechádzať. Viete, a modlím sa dokonca za to každý deň. Vám to preto vlastne hovorím, pretože, viete, Boh vidí to naše srdce a Boh nechce sa na to srdce pozerať, ktoré je stále, že ktoré patrí jemu troška a ostatné patrí svetu a starostiam tohto sveta. Starosť tohto sveta a zvod bohatstva a kadečo takéto veci, viete, to má svojho Pána, to má niekoho, ktorý za tým je.
A my si musíme uvedomiť, že náš nepriateľ nie je človek, ale diabol. Viete, a diabol, on s týmto, ako by som to povedal, on s týmto manipuluje, so starostiami a s takýmito vecami. On s týmto má nejaké veci, ktoré si používa na to, viete, aby tých ľudí, najmä veriacich, aby s ním porušil. Pretože diabol vie, že Boh chce z tých veriacich urobiť neporušiteľný. Viete, Boh chce na túžbu z teba urobiť, aby si bol tým neporušiteľný. To znamená, aby sa nedal pokaziť, aby sa nedal odtiahnuť jeho láske. Preto nás Biblia ukazuje, tam hovorí sa, že Pavol o tom niečo, že kto nás odlučí od lásky Kristovej? Kto? Súženie, prehlasenie, hlad, nahota? Viete, to nám hovorí tak Pavol tým svojim listom. A toto chce Pán Ježiš vlastne s tebou aj so mnou urobiť, že chce dať ti to, čo mal on, tak to ti chce dať. A to také tie hlavnejšie, čo Pán Ježiš mal také vlastnosti, to bola tá jeho neporušiteľnosť. To, že Pán Ježiš sa nič neporušil. Som sa snažil Peter napríklad mu to akoby tak sťažiť ešte. Judáš, viete, zraniť, pretože Pán Ježiš miloval Judáša a ja verím, že Pán Ježiš sa to zranilo tiež, pretože ho miloval. Viete, ale vedel, že bol čo proroci o ňom hovoria, viete, tak vedel, že to musí prísť, ale musí to na to, musí sa toho chrániť, musí byť verný otcovi. A aj vedel aj o tých iných ľuďoch, ktorí vlastne ho pokúšali. Preto všetko to bolo napísané, viete. Preto o tomto hovorím, pretože ty a ja teda budeme pripravení na toto všetko, čo prichádza na tento svet, alebo čo už je na tomto svete len tedy, keď ty na sebe to slovo Ježiša Krista a keď ty budeš ho milovať nado všetko. Každý deň ho budeš vyzdvihovať ako prvé. Nie prvé budeš vyzdvihovať ženu, alebo deti, alebo žena muža, alebo tak, ale prvé ma nepovieš, Pane, že ty si môj Pán a ja sa budem od teba učiť a budem teraz sa od teba učiť. Keď nemáš čas, že ja neviem, dlho, tak si to bude tú Bibliu do tej komórky a tam čítaj, modlí sa a čítaj. A ja som to tak robieval, aj niekto aj teraz robí. Keď mám toľko času, tak zoberiem do komórky Bibliu a hovorím, Pane, nauč ma, ukáž mi. Ja neviem ešte nič, ja neviem nič, ja viem len kričať a vrieskať, že ja nič neviem. Urobláčate. A ja vidím na tom a vnímam to, viete, že Boh ma síti moje srdce. Keď kričím za ním, že Pane, nauč ma, daj mi Tvoje slovo, ja ho nemám. Viete, lebo Boh vidí v tvojom srdci, že či tam je slovo alebo nie. Ak tam máš slovo, ale je to litera, tak tam nič nemáš, pretože tam je slovo bez života. Slovo on prináša život, keď ty ho činíš, alebo keď ho poslúchaš, miluješ ho. A vtedy prináša to slovo vlastne úrodu. Aj zákonníci farizeovia, viete, vedeli nejaké slova, vedeli zákony od Mojžiša, vedeli nejaké veci, ktoré aj sám Boh hovoril. Vedeli to. Ale viete, Pán Ježiš to akoby vytýkal, že ale toto, prečo ma chcete zabiť? Keď hovoríte, že máte Otca nebeského, ako mám ja, prečo ma chcete hľadať? Hľadáte ma zabiť, prečo? Však hovoríte, že máte Otca nebeského, ako mám ja, prečo ma hľadáte zabiť? A tam potom mi Pán Ježiš vyčíta to a hovorím, vy ste z Otca diabol. Vy chcete robiť jeho vôľu, jeho žiadosti, pretože vy sami slúžte svojim žiadostiam. Viete? A nám, keď príde túžba, nejaká žiadosť, tam my nie máme svoje naplňať, ale to Božie. Keď tu jeho žiadosť máme naplňať. A Ježišova žiadosť je taká, aby sme ty a ja boli žiadostiví jeho slova. Toto je žiadosť Ježiša Krista. Preto aj Peter o nej hovorí tu svojich listoch, že žiadostiví buďte mlieka bez lsti, to znamená bez klamstva Božieho slova. To znamená úprimný srdcom ideš ku Bohu. To znamená tu jeho slovu. S úprimným, prázdnym. Ty tam ideš to, aby si sa naučil, aby si to mal, ty v sebe vstružil podľa toho slova. A Boh také srdce odplatí, nasýtil. Ak ty nie si nasýtený, alebo poviem to aj ináč, ak niečo iba máš trošku od Boha a už si toho nasýtený, tak to už ani to nie je dobré. Pretože Boh, on chce dať to všetko, čo mal Ježiš, to všetko ti chce on dať. On necíti dá len trošku. Pán, sa povedzme na Pána Čakista, jemu nedal iba to, vieš čo, ty môj synu, chodí iba tunák a tam im bolo čo iba povedať potom odiť. A už nerob nič. Pán Ježiš stále, čo on otvoril oči, už sa modlil, už čítal, viete, alebo už hovoril im, čo bola svoj prorokov, ukazoval, zjavol im písmo. Viete, čo sa má s ním stať, tak ich učil učeníkov. Viete, on bol stále pod vládou toho Otca. On mal stále v hlave tých prorokov, čo o nebolo napísané. Keby to nemal, tak by to nemohol ani naplniť. Viete to slovo. Ja aspoň keď sa zamýšľam stále na Pána Ježiša Krista, ja tak uvedomujem, že Pán Ježiš keby nerozmýšľal o prorokov, čo o nebolo napísané, čo im Otec dal na srdce, čo oni vysovovali, aby sa to naplnilo, keď ide ten čas Ježiša Krista, viete, tak Pán Ježiš by to ani neprešiel, to by sa nedalo, viete, keby on vysoval na nejaké starosti, o matku, alebo o bratov, o sestri, alebo už neviem o čo, viete, o učeníkoch. Pán Ježiš sa na týmto nestaral, on sa nezaťažoval sa týmito vecami. On všetko dával Otcovi do rúk. O všetko sa staral jeho Otec. Učeníkov Otec k nemu pritiahol.
To nie je, že Pán Ježiš prišiel k tomu človeku a povedal, poď za mnou, učiním vás rybami ľudí, alebo niekomu to povedal, viete, ale to on si pritiahol. Často pozrieme teraz, Pán Ježiš koľko dovolí cez teba alebo cez mňa, poďte za Ježišom, poďte za ním, čiňte pokánie, a oni nejdu, viete. Tak to, a teraz sa predstavte, a tí učeníkov, oni išli. To znamená, že to ich Boh pritiahol, Boh volá, čo mal pripraviť to ich srdce na to, aby keď povie slovo, oni už prišli. Viete, aby neprinášali odpor, viete, voči Ježišovi. To bolo pripravené od Otca všetko. Takisto sa ty musíš modliť, preto som spomínal tú komórku, že sa tam musíš modliť, keď vidíš tých ľudí a chceš naozaj boli zachrániť, chceš naozaj bolo, čo tam bolo a celé, čo stalo, ale ukáž to len boj komórke. Tam, takým napnutím sa vlastne modlím. To nevadí, že dneska to nie je, alebo zajtra sa to nestane. Vieš, Boh má iný čas ako jedno na tomto svete. Aspoň mne to tak Pán ukázal, on nemá čas, ja neviem, že možno človek je taký, dávam ti toľko času. To Boh, on má neobmedzený čas, on je taký, on je duch. Viete, on je duch. On chce vidieť na tebe a vlastne na mne, že ako túžbu sa ty modlíš za ty a s akým srdcom sa ty modlíš. S akým? S takým, že polovická srdci je taká, že áno, Pane, pritiahni, zachraňuj, a druhá polovička je taká, no ale keď čo mi urobí ten brat alebo tá sestra, tak ale ja mu ukážem potom. Ja mu potom neodpustím, ja potom vlastne nebudem k nemu taký, že ja budem znášať vlastne toho človeka. A preto ja verím tomu, že nás Boh pripravuje vlastne všetkých aj dňa, že na to, že čo príde nové. Pretože sám Boh hovorí, že staré sa pominie, pominulo, a on čo robí nové. Viete, nebeský otec, nové bolo, čo nastalo, viete. Aj toto všetko, viete, čo sa aj teraz deje, to je niečo nové. To nie je také, že to, aký už to už bolo, viete. Toto je niečo nové, pretože teraz nám je bližšie ten príchod Ježiša Krista, ako bol predtým, včera alebo niekedy. Bližšie je ten príchod Pána Ježiša Krista. A preto je to nové, viete. A tak tomto, aby ste ma porozumeli. Pán Ježiš, keď niekedy niečo kázal, teraz na ten druhý deň zase kázal niečo nové. Viete, a na ten druhý deň kázal už to, viete, a vyučoval ich tom, že syn človeka musí trpieť a tak vojsť do svojej slávy. A takisto aj teba, pán Ježiš vyučuje, že ty musíš dnes prejsť týmto. Zase na druhý deň takisto hovoriť do nové, v tom mysle, že aj dneska musíš pretrpieť niečo a tak vojsť do tej mojej slávy. Nemôže vojsť do tej slávy jeho len tak, že voľačne si budeš prechádzať a tam zdvíhaš a budeš chádzať do jeho slávy. Ty si musíš tým prejsť a musíš to zniesť a tak vojsť do tejho slávy. A takto ty sa zdokonalíš, to je pre teba nové a nové, lebo tá sláva je, tá je čerstvá, to je nové. To není také, že to je staré, tá sláva jeho. Tá sláva jeho, a ja verím, že sme ho okúsili, tú jeho slávu, aj keď trošku, ale sme ho okúsili, ona je stále čerstvá, ona prináša blaho do tvojho srdca. Ona prináša život tebe. To nie je, že len prichvála, alebo tak aj tam, to ja neviem ako vy, ale ja už keď počujem chváliť, ja už nevládzem dýchať, predýchať to, to ja taká radosť napíne, som už ticho. Ja vnímam, ako proste som takú radosť mám, že nevládzem ani spievať. Viete niekedy. Iba, že pár slov vlastne poviem. A tej komórke, takisto, už keď tam hovorím, vyznám Pánovi z jeho slovo a viem, že aké moci to Pán Ježiš hovoril, že tam v ňom bol Otec, viete. A keď mu vyznáš to slovo a stojíš na ňom a Boh vidí to tvoje srdce, že ty si taký miláčik jeho, také dieťatko, ktoré si odkazané len na neho. Viete, tak on nebude čakať. On príde hneď a on ťa poteší. A vieš, čo urobí? On ťa nechá ani dlho čakať. On chytí podne tvoje koleno a teraz povie, no a choď a teraz mi to dokrát ma miluješ. To isté som robil svojim synom. Pozri sa na môjho syna milovaného. Miloval ma, že sa pokrstiť, aj my pokrstení a potom napúš. A tam sa dokáž môj syn. Tak to povedal jemu, tak to povedal aj vlastne hovorí mne, tak to hovorí každému. Ale tam hovorí, dokáž sa. Nie, že ty tam ich na ten púš, ako Pán Ježiš, že zvíťazil a že tam ja zvíhal alebo tak. Ty tam ideš zvíťaziť. A to zvíťazstvo neprichádza, že ty tam naozaj, že tam prídu víťazstvo alebo tak. To víťazstvo musí mať ty, uveriť, s vierou musíš prijať víťazstvo. S vierou musíš Ježiš, aký sa prijať, že on je víťazstvo v tvojom živote a takto buď na tej púšti. A prejdeš ju. Pán Ježiš to takto tiež urobil, mi to tak dal Pán vnímať. Takto mi to dal prijať. Že Pán Ježiš mal víťazstvo, už s tebou to prijal, vierou to prijal, to víťazstvo od Otca, on si Pán Ježiš si uvedomoval, kto je Otec, čo je to Otec, on si to uvedomoval, že aký je Otec mocný, silný, že má všade vládu, na nebi, na zemi, všade, on s týmto išiel na tú púšť, ja tomu tak verím. Viete, takto si to ja prijal. Preto Pán Ježiš hovorí, dá nám je všetka moc na nebi i na zemi. Pretože takú vládu a moc mu dal Otec.
Je ti tomu nebeský Otec dal, pretože Pán Ježiš toto všetko mal, keď si s týmto všetkým prešiel. Takisto aj ty. A chceš mať právo a moc byť dieťaťom Božím, táto dieťa Božie, to má veľkú cenu. To dieťa Božie, to je veľmi drahé. Tak ako je Ježiš drahý, a to je najdrahšie na nebi, na zemi, to nič také není, ako je Ježiš. Tak taký chce, aby si aj ty bol drahým, proste vzácným. Tedy sa stávaš tým drahým a vzácným, keď ty, tvoje srdce sa stane prázdnym, a to tedy, keď činíš pokánie a uveríš jeho slova, príjmeš jeho slovo, budeš sa podriadovať, učiť od neho. Nebudeš si uvedomovať, ale však ja mám toľko a toľko rokov, prečo sa mám ja učiť? No musím sa učiť, lebo ja prichádzam do školy, ktorá je Ježiša Krista, to je jeho škola, tam je on učiteľ, tam je on odborník, on má nejaký odbor, on je niečom vyučený, nie ja. A preto ja prichádzam do jeho školy, aby som aj ja mohol byť vyučený ako on, aby som mohol byť otcom, ako je on otcom, aby som mal slávu, ako má on tú slávu a mohol všetko, čo má Ježiš, aby som aj ja mohol mať. Viete, ja preto za ním idem, lebo ja toto chcem, tú slávu je, ako on mal. Lebo viem, že tá sláva jeho, to nie je ako na zemi, že ona je chvíľku hore a potom je dole, viete. Tá jeho sláva je úplne niečo iné. To je sláva, ktorá je večná sláva. To je večná tiaž slávy, to ktoré ty budeš vlastne daný. Tam, kde budeš žiť na veky. To je tiaž, tiaž slávy. To je niečo mocné. To je Božie. A vám to preto vlastne hovorím, aby som len nie v tom len tak, ako by len ja odpočíval, ale aj vy, aby sme také odpočinutie urobili v tom príbytku slova jeho. Viete, mne to slovo tak pozvihli v svojom živote, že to slovo je naozaj takéto mocné, naozaj také slávne, že ono činí veľmi mocne činí to slovo. A to v mysle takto myslím, že ono ťa má moc zmeniť. Má moc tvoje srdce zmeniť. To len záleží na tebe, ako mu ty veríš, ako vierou to ty uchopíš. Tá žena na krvotok, viete, mala problém taký, že jej furt tíka krv. Nevyznám sa poriadne tých chorobách, viete, to ani neskúmam, viete, ale mala veľmi vážnu nemoc. Vieš, to bolo veľmi vážne, pretože tam bolo napísané v Biblii, že ani lekári nepomohli. Viete, všetko to bohatstvo, čo mala, tak dávala všetko na tých lekárov a kade koho a nič jej to nepomohlo, ale tam je napísané, že ešte do horšieho to zanieslo. Ale mala jedinú možnosť, podobne ako som aj ja mal iba jedinú, pretože mi nikto nebolo pomôcť, len Boh, viete, tak vlastne mala takú možnosť a tak vlastne to prijala s takou vierou, viete, tak. Tam, keď by sme to tak, ja viem, že to už poznáte, ale keď to tak pripomeniete, tam môžeme si tam prečítať to, že ona si v sebe povedala, že keď sa dotkne len toho rucha jeho, akože Pána Ježiša Kristova, tak budem uzdravená. Ona sa nepozvala na to, že ja budem, možno a možno nebudem. Ona takú vieru mala, že ja budem, pretože ona vedela o Ježišovi Kristovi, že on učí, že on čo učí. Ona to vedela, ja to hovorím, že ona to vedela takéto. Ona vedela, že on je naozaj vlastne, že je Božím synom. Ona to vedela, ona tomu musela veriť. A keď tomu verila, dotkla sa ho, tak potom aj bola uzdravená. Viete, ja vám to preto vlastne hovorím, aby si aj ty spolu so mnou tak veril tomu slovu. Ty sa ho nemôžeš dotknúť, Pána Ježiša, ty sa fyzicky. Ty len vierou, srdcom môžeš to uchopiť. To sa ináč nedá. Tak sa budeš dotýkať, čo sa týka nôh, alebo neviem, celého Ježiša Krista, tak sa budeš dotýkať, keď dotkneš sa srdcom do jeho slova. Tak sa bude Boh dotýkať aj teba. Podľa toho, ako ty ho miluješ, ako ty máš v srdci to jeho slovo, ako ty si to prijal, ako si na ním plakal a kričal, si hriešný, tak aj Boh sa bude tvojho srdca dotýkať. Preto ja vždycky mám moment, keď som ako múrka a kričím tam na Boha, viete, ja tam nemusím byť, ja neviem, čo mám tam vlastne robiť zaujímavé, ja tam idem ako obyčajný človek, ako niektorý ešte ho nepozná, ktorý ho len chce spoznať, tam je ako prázdny, a ja mu poviem 2-3 slova a on príde, viete, on je tam, a ja to viem, že tam on je. A on vidí môj, viete, on keď Pán, keď vidí to tvoje srdce, že ty máš, ja neviem, ľútosť, že napríklad, ako som už povedal, že aby ľudia vlastne, že prichádzali, pretože sú v hriechoch, sú v smilstve a sú kadečom zlom zmýšľaní. A Boh vidí tú tvoju ľútosť, tak ty nemusíš tam ani oplakať, ako by Pán Ježiš nevedel, že ty si nemaký, viete. Pán Ježiš vidí to tvoje srdce, že je žalostiace. A on chce iba jedno, ukáž mi túžbu a svoj túžbu mi to priniesť. S tým napnutím, takou silou mi to priniesť. Čo moje slovo nie je len také, že ja ti ho hodím a to je nič, že to iba pominie, ide pomimo teba. To moje slovo, keď príde, ono priniesie úrodu. A veľkú úrodu, ako sme tam čítali, že tam od toho 4. verša, ja som ťa oslavil na zemi, dielo som dokonal, ktoré si mi dal, som vykonal. Som sa preskočil. 7. verš. V tom 15. kapitole Jánovho evanjelia. Ak zostanete vo mne a moje slova zostanú vo vás, tedy si proste čokoľvek chcete a stane sa vám. Tým je oslavený môj Otec, aby ste niesli mnoho ovocia a boli mojimi učeníkmi. Vidíte, tak tu je napísané, že
tam, že keď chceme, aby bol Otec nebeský oslavený, tak máme donášať to ovocie. Že tým je oslavený nebeský, keď my ideme a nesieme to ovocie. A to ovocie spočíva v tom, že ty robíš podľa Ježiša Krista. Poslúchaš toho slovo, máš toho slovo, riadíš sa podľa neho. Lebo tým je oslavený Boh, nebeský Otec. Láska nie je v tom, že ja verím Ježiša Krista a už ju mám. A už mi túto lásku nikto nezoberie, nevyberie mojho srdca. A diabol hneď pri tebe sa smeje, pretože on môže a on ti rýchlo ukáže, že ty lásku nevieš a nepoznáš. To on ti rýchlo ukáže, voči ti priniesú do tvojho života a hneď začneš nadávať, preklínať, zrozmýšľať u kadeko, viete, a hneď do tvojho srdca príde a diabol ti ukáže, že akú ty lásku, akú ty lásku si prijal uveru, čo ty, ty máš tam, ty tam nemáš nič. A potom toto, čo s tebou pôsobí, že ideš dole. Ideš dole, lebo ty si povieš, a kde je teraz ten Boh, kde je ten Boh, v tejto situácii, kde je ten Boh? Bol tam, že ty si tam čo iné prijal, iné si tam, ako som bola, preberal, skúmal, riešil, bola čo si mal dôležitejšie a preto Bohu musel dať ruky preč a povedať, dobre, tak keď si takto chceš, toto miluješ, tak choď si, no za tým, čo miluješ, tak choď, po čom túžiš, tak sa ti to naplní v tvojom živote. Viete, a človek sa potom čuduje, že a prečo padám, prečo hreším, ja to takto mal som, viete. Že som sa čudoval, prečo to takto je? Však ja som kresťan, prečo takto je? No preto, lebo nedávaš pozor, si nie dobrý učeník. Stratil si ma, kde som, hľadaj ma. Poď za mnou. Ja ťa učiním, ako tam som, keď som čítal to Matúša, tie ostatné. Ja ťa učiním rybárom, aby si ty mohol ľuďom hovoriť a tak ďalej. Ja som ešte nevidel, že ma tu budem teraz pozbudzovať, alebo tak. Viete, to som tam sa učil Matúša naspamäť na tom začiatku a tak. Viete, ja vám to preto vlastne hovorím, pretože mne toto Pán Ježiš vyhľad do môjho srdca a ja viem, že kto je On. Viem, že On je slovo a bez Jeho slova, že nemôžem nič urobiť. Mne to tak Pán ukázal. Keď som dovolačo išiel sám, tam ma Boh zahambil a ukázal mi, čo si tam chcel zrobiť bezo mňa. Chcel si bezo mňa milovať svoju ženu, chcel si bezo mňa milovať svoje deti, nedá sa to, pozri sa na to. Svoje ženy nadávaš, kade čo jej robíš, to sa nedá. Viete, a potom žena mala z toho problémy, viete, a kade čo. A nie, že tam bol oslavený nebeský Otec, ale tam ja som ho, proste hanbu som urobil, tak to poviem. Viete, som mu hanbu urobil, bol som tam pokrycom, pretože sa nezachoval tak, ako by sa choval Pán Ježiš, že on znáš, kará láskou. A ja niekedy pokarám svoju ženu, viete, ale poviem to s láskou, že vieš čo, takto to hovorí Pán Ježiš a ja sa nepohnem, viete. A vtedy sa vlastne nepohne človek, keď stojí na tom slove. Karha, ale robí to láskou, lebo vie, stačí iba troška vybočím z tej cesty Ježiša Krista a ja už som pomimo neho a už môžem darmo hovoriť, diabol si porazený, ja som porazený, nie diabol. Viete, ja vám to preto hovorím, aj my si mali takú vieru, že Ježiš, že on je mocný Boh. On nie je voziak. Viete, Ježiš, keď chodil po tejto zemi, tak on, taký ako je, bol Ježiš, tak taký nebol aj ostatný. Farizeovia, zákonníci, saduceovia a všetci, ktorí tam boli, oni neboli ako Ježiš. Oni sa len učili, hlavne apoštolovia, učili sa byť ako Pán Ježiš. Pozorovali, prijímali to, čo vlastne, akým bol Ježiš, čo hovoril Pán Ježiš. Oni sa to len učili, ale nikto vlastne nebol ako Pán Ježiš. Oni sa len to učili. Pomky Pán Ježiš odišiel, keby som to chcel, že všetko tak to bolo dlho, viete, a keď už Pán Ježiš odišiel vlastne k Otcovi, viete, tak potom tí učeníci, tí apoštolovia už sa viac podľa to učiť na toho Pána Ježiša Krista. Už, viete, už tam aj Peter, viete, už aj kázal, nebál sa, pretože tam bol potom už aj ten Duch Svätý, ten Duch milosti, viete, a on sa už nebal. A vidíme aj ďalších apoštolov, potom vidíme Pavla, vidíme, ako to všetko išlo, také moc, také sile toho evanjelia, viete, a Duch Svätý konal, pracoval. Aj tebe, aj vo mne chce Duch Svätý pracovať, aj cez teba chce pracovať. Ale on nechce pracovať s jedným, s dvomi a ďalších piatich vyhodí, že s tým, ktorým chce mať nič spoločné. Ahoj. Ale on chce, keď je zhromaždenie, tam on chce všetkých zobrať vlastne a všetkých vlastne chce používať Duch Svätý. A to tak vlastne použije, v prvom rade to, aby prijali to vlastne od neho tú, to, že on sa obetoval za ich hriechy i viny a to, aby oni prestali zle už robiť. Aby prestali rozmýšľať tak, že len na seba, nie na to iného. Viete, ja som musel prestať rozmýšľať o sebe, že ako sa ja postavím teraz v tejto situácii. Alebo teraz čo ja poviem v tejto situácii. Ja som musel prestať rozmýšľať nad tým, že ako čo ja, to poslúcha to moje telo. A som musel uvažovať nad tým slovom, Panišu, čo ty teraz hovoríš? Panišu, ako by si mal teraz ty postoj voči takémuto ťažkému situácii? Toto je ťažké, čo mám urobiť? Čo by si ty urobil na mojom mieste? A Boh mi ukazoval cez svoje slovo, teraz by som urobil toto. Teraz by som urobil toto. A nie, že by som ja to tak išiel urobiť, ale som vnímal, to som doslova vnímal, že ma tam Duch vedie robiť, že dobre. Pomôcť, napríklad doma, voláčo, ja neviem,
hocičo, viete, aj keď malé niečo, ale že vlastne pomôžem to duchu, kto ma do toho vedie. Ja by som to v živote nedokázal, alebo niekomu odpustím a zraním, viete. To ma duch do toho vedie, že ti odpúšťaj, pretože teba to učí tvoj pán. On ti je pánom, on ti je tvoj život, on ťa to naučil. Tak ty toto rob. Alebo modliť sa za tých, ktorí na mňa zle hovorí. Viete, to duch do toho tu ťa vlastne bude viesť. Ale ako to ja budem vedieť, keď to je mať srdci vrité, keď nad tým nebudem rozmýšľať dňom aj nocou. Viete, to len tedy budeš mať tam vrité, keď naozaj vrité, to len tedy vlastne má človek, keď nad tým rozmýšľa. Rozmýšľa, lebo vie, že je na svete a že prichádza diabol ako revolúcii lev a hadá, ako by zožral. A koho zožere, keď vidí, že pastier je blízko tej ovečky. No tam nepôjde ten vlk, on sa bojí pastiera. Vieš, že ten pastier má v ruke nejakú palicu, vidíte nejaký šibák alebo čo, že s tým mu vlastne udrie a že toho vlka to bude bolieť. Vieš. Ale on si takú ovcu vyberie, ktorá je tak pomimo toho stáda, ktorá zanedbala to, že ona mala ísť tam medzi tie ovečky, tam pri tom pastieru sa mala držať. On si takúto ovcu vyberie. A tá ovca, ktorú som mal povedať takéhoto nášho stavu, viete, kresťanstva, to je tá ovca, ktorá nerozmýšľa o tom slove a nerobí podľa slova. To znamená, keď pán Ježiš tam vyučuje, že napríklad modlica, ktorý vás prekliel, tých sa modlite, a keď tá ovca to neurobila, viete, tak potom to znamená, že už si pomimo toho stáda a ten diabol ťa môže ničiť, môže ťa už začať trhať. Už potom musíš kričať, a chceš, aby si aj tam zachránil pán, musíš kričať na to pastier, že vlk je tu a žerie ma, trhá ma, urobila čo. A potom ten pastier príde a on ťa vlastne zachrání, vlastne odrie toho vlastne toho vlka. Ale to zase to urobí len cez to slovo. Zase, lebo ten pastier darmo ťa bude trhať z toho, z papuly z toho vlka, keď tam aj tá bude cítiť, sa budeš tak zapierať, že ja nejedím, ja mne tu je dobre pri tom vlkovi, budeš sa tak zapierať. Viete, ale ty sa musíš mu podriať tomu vlkovi. To znamená, že pán Ježiš ťa vyťahuje, ale ty kopeš s tými nohami a biješ aj ty toho vlka. Vieš, pán Ježiš urobí jednu časť, ale ty robíš ďalšiu časť. Nejde to, že všetko, pán Ježiš všetko urobí za mňa, alebo tak, aj ty musíš urobiť svoju časť. Pán Ježiš ti dal to, čo máš robiť ty, a to ostatné urobí on. Ty máš držať to svojom srdci, to jeho slovo. Máš o ňom rozmýšľať, máš o ňom uvažovať, že o tých jeho prikázaniach, o tom, že čo to znamenajú tie prikázania. Že tie prikázania nie sú len slova, ktorý nie je ich život, ale tie prikázania je život, ktorý je lepší, ako si mal ty. Zo zeme. Ten taký zemský, viete, podľa tých rodičov, taký zemský, a to zemské myšlenie. Tento život, ktorý ti dáva Boh cez svoje prikázania, to je život, ktorý prichádza z neba. A to je myslenie podľa neba. Tak to rozmýšľa ako teba, a to chce naučiť Ježiš, aby si to tak ty mal vrité v sebe a aby si nad tým rozmýšľal. To preto chce Pán Ježiš od teba, lebo to je nebeské myslenie. To je múdrosť hora. A tá múdrosť hora, ona ťa nevieme tlačiť dolu. Ty už nikdy nebudeš taký, že povieš, že nevládzaš. Naopak, ty budeš dostatočne silný na to, aby si činil všetko, čo je napísané v Novej zmluve. Ty budeš dostatočne vlastne silný na to. Boh ti bude dávať každý deň tú svoju silu. Ale to len preto, lebo ty sa učíš od Neho, nasleduješ Ho, miluješ to Jeho slovo. Vieš, že to Jeho slovo ťa zachránilo z niečoho. Ja neviem, čo vás zachránilo slovo. Mňa zachránilo mal som nedobrú mysel. Viete, mal som ľudia mi hovorili, že to je psychické, som bol nejaký narušený, viete, že som videl kadejaké veci, cítil som kadejaké veci a všetci, aspoň tí blízki, čo boli, niektorí sa ma báli, že som nie maký, tí druhí ma asi viedli nejakým ľuďom, čo vedeli s bylinkami robiť, viete, čo vedeli čarovať alebo niečo ešte, čo mali ešte nejaké veci a takýmto ľuďom vlastne som bol vedený, niektorí sa mňa pomodlili alebo už niečo narobili a niektorí povedali, že nechcem mať s nimi spoločné, ako so mnou, viete. A všetky tie možnosti, podľa mňa ako tá žena na krvotok, všetko to sa minulo, viete, niečo iba ostalo, kričať na Boha, že Pane, len Ty mi môžeš teraz pomôcť. Na Boha vlastne kričať. A tam, že tam uvedomal, Boh mi tam ukazoval, že tu je zhromaždenie, viete, a som poznal tu niektorých ľudí, som si ich dal zavolať, ja počul som to slovo, no už keď som prijal to slovo, viete, ja som nemal na výber, že toto príjmem a toto už nepríjmem. Všetko, čo tam bolo hovorené, ja som nič tam nerobil, som plakal a prijímal a prijímal a plakal, viete. A v tom, keď to všetko tam povedalo, to slovo, ten človek, viete, tak som to len prijal, som sa otočil, som tak zvrtol sa na nohy, šiel som do postele, zaspal som a ráno, keď som vstal, doma to zachránilo, čo ma to zachránilo, viete. A ja som vnímal, že to je so mnou, to slovo, že to je so mnou. A furt sa pozal na okno, že tam bol, som tu nás skúmal a mal som oči tu nás, na túto stranu senka, že čo je to, kto je to, čo ma to zachránilo a nedal som dôraz ako senka. To potom, keď sa chytil moju hlavu, tam sa pozri, tam choď.
tam sa hovorí o Bohu, viete. A ja som nie, že sám prišiel, ja som bol donútený, viete, vlastne prvý prísť. Ja, mňa tam, ten záchranca, lebo ja som chcel spoznať, lebo ja som nicový ako pokrytie, to som nebol ešte ako keby takým veriacím, ale ja som mal tak v sebe, že teraz keď mi on prejavil niečo dobré, tak ja som povinný mu prejaviť niečo, alebo teda ho nasledať, spoznať ho viacej, toho záchrancu. Kto to je? Čo to je? Prečo ma zachránil? Viete, ja mňa to veľmi zaujímalo, prečo ma zachránil, aký mal dôvod, keď oni ma nezachránili tých vesti, alebo oni ma sa hovoria tých ľudia, bylinkári, a on ma prečo zachránil, aký mal dôvod, viete, a ešte mňa takého urasteného, fúzatého, špatného, viete, a prečo mňa zachránil vlastne pán? Viete, ja som sa čudoval, čo to je. A potom Boh ma po nejakom čase, keď som tak bojoval proti tým svojim telesným myšlienkám, a potom už som, to bola taká milosť, uvedomovala milosť, že Boh porazil to moje telo, že nezvíťazilo, tam ja sa im pritiahol, viete. A tu som počul mnoho viacej potom. A ja neviem, že som potom už bol hneď svätý. Ani teraz ešte nie som, sa len učím svätosti, viete. Ale jednu vec vlastne, čo mi ostala už odtedy, to je túžba ísť za ním. To je tá túžba, že Pane, ja musím byť pri tebe bližšie a bližšie a bližšie a ten môj cieľ bude len tedy, keď budem naozaj už s tebou. To len tedy bude ten môj cieľ. A ja vám to preto vlastne hovorím, pretože sa tiež bál smrti. Bál sa toho, že zomriem, že sa bál, čo bude so mnou diať, že keď tom dieťa vnímal smrť, dokonca, čo mi zomal taký blízky, tak som aj jeho dokonca vnímal. A moja blízka, stárka hovorila, a to je dobré, on je s tebou, on je s tebou. A keď som, viete, ja som si to iba moja starka ma takto ako húckala, ale keď som išiel aj, keď som už bol veriac, ešte som medzi, ako medzi mojich, do môjho národu, tak im hovorí Božie slovo, viete, a že bolo čo im povedať, to mi tiež hovorili, my sa aj takto rozprávame s ním, on umej ku nám príde a ešte spolu aj s nimi jeme, viete, toto, veľkým to ja počul, aj toto čo, toto nemôže takto byť, to nie je dobré. Viete, a ten problém, ktorý som mal ja, viete, na začiatku, za ten skoro všetci, ktorým som šiel, viete, tým, ako som aj ja vlastne ku Rómom, tak všetci mali s tým problém, s takýmito duchovnými vlastne vecami. A som si mohol potom tak hovoriť takým tak smel, že som už poznal, som vedel, že z čoho mňa bol. Tak som mohol tak smel povedať, že toto urob a budeš mať pokoj. Ale toto musíš urobiť. Niektorí to prijali, niektorí ma to trvalo, ale nikto v tom nedostal. Doteraz, čo som videl, tak možno čo vedeli ešte o slove, možno nejakú vieru ešte mali, ale dosť nich, ktorým som aj hovoril Božie slovo, tak všetko to vlastne akoby vyprchlo z nich. Alebo boli uzdravení, boli, prišli o to, čo vnímali alebo čo videli a potom zase vrátili toho zle. Vám to preto hovorím, pretože hlavne nie je, že len prijať, hlavne je zostávať v láske. Hlavne je to, že ty prinášaš každý deň ovocie. Nie včera som prinášal, dneska nie, alebo dneska prinášam a zajtra zase už nie. To je tá práca, viete, Ducha Svätého, že Duch Svätý stále vedie do slova, buď hladný a smelný po spravodlivosti, kde ja sa nasýtim, hovorí Pán Ježiš. A ty keď to robíš, že si hladný a smelný, modlí sa za to, tá Pán Ježiš ťa každý deň nasýti. Ty nebudeš musieť ísť na dovolenku na nejaký ostrov. Nebudeš musieť na dovolenku ísť, ja neviem, kde, do Chorvátska, alebo tak, ako ľudia chodia, viete. Ty stačí, keď budeš na dovolenku do komórky. Tebe stačí tam vyliať to svoje srdce pred Bohom. Úplne, že ho vyleješ. Ty sa reštartuješ. Neviem, ako mám to ináč povedať. Duch Svätý ťa obnoví. On urobí to, čo nikto s tebou nemôže urobiť. Duch Svätý toto neurobí s tými pyšnými alebo s tými, ktorí povedia, idem na dovolenku, tam sa odreagujem. Viete? A potom aj zistia, že ani tam sa neodreagujú, že aj tam majú, aj tam ich dostane ten problém, tá starosť. Papírovačky, všetky také faktúry a neviem čo všetko možno. Maily. Viete? A ja vám to preto vlastne hovorím, aby sme boli slobodní. Slobodní od takej ťažoby, od takého svetského alebo zemského myslenia. Alebo si slobodný. Ja nehovorím, že už nebudeš prežívať nič zlé. Práve, že budeš. To môžem ti povedať už dopredu, pretože to Ježiš hovorí, že súženie budeme mať. To ti môžem povedať dopredu. Ale zároveň ti aj toto môžem povedať, že aby si mal potom pokoj v tomto všetkom. Maj pokoj v tomto, lebo Ježiš hovorí, keď budete vo mne, tak budete prinášať ovocia. Zaskúkovej budete prosiť mojom mene Otca, on vám to dá. A ty keď budeš prosiť tom súžení, keď tam budeš, Oče, zachovaj ma od zlého, či ťa nezachová od zlého. Či sa on nezachová od toho, že čo ani on nechce, aby si ty padol, aby si ty rešil. Mňa takto Pán ochránil. Reš, čo som zrešil, tak to mi ukázal, že on má moc, aby som tam ja nehrešil. A ja môžem vidieť, Pane, ty si robil tu na zmenu. A v čom ešte zmeny nie idú, čo zmeny ešte nie sú, tak aj tam chceš urobiť zmenu. A už záleží len na mne. Ako to ja budem dávať, ako ja budem potom túžiť, pachtieť potom. Ako ja budem komorke tam ukázať, že Pane, nechcem žiť podľa tela. Ja chcem žiť podľa tvojho ducha, podľa tejto pravdy, podľa tvojho slova chcem žiť.
Záleží to len na mne. Celý čas na tomto svete nezáleží na Ježišovi Kristovi, len na tebe. Pán Ježiš, on chce byť s všetkými, nielen s veriacimi, aj s neveriacimi. Celý čas záleží len na tebe, ako ty mu otvoríš svet, ako ty ideš za ním, ako ty ho miluješ. Podľa toho ti aj Pán potom odplatí. Podľa tej tvojej túžby, podľa toho, ako ty naozaj s tomu porozumel, že aký je Pán dobrý, že keď, nielen keď zomrel za tvoje hriechy na kríži a že stal z mŕtvych, to je Pán, to je amen. Ale ty musíš sa zistiť to, že on je živý, že on žije. Nielen čo bolo pred tisícmi rokmi, ale zistiť to, vyskúmaj to, príjmi to, že on aj dneska ťa chce potešiť, aj dneska chce mať s tebou vzťah taký živý, že ty budeš ho vnímať, cítiť, budeš ho mať v srdci. Ty budeš vnímať, že tam je jeho slovo, že tam je sila Božia a budeš vnímať aj to, že čo máš aj robiť, že máš žiť podľa toho slova. Lebo keď žiješ podľa toho slova, tak tebe je Ježiš Kristus, tebe je on. A ty vnímaš, že on je živý naozaj. Nie on tedy bol nie pred koľkými rokmi, on je dneska živý. To nebudeš mať to svedectvo, keď živé, ani keď budeš ľuďom rozprávať, vieš čo, čím pokánie, ale rob toto, keď tebe nebude Ježiš. Keď ty sám budeš mať to svedectvo, že naozaj on je. Ty musíš najprv prežiť, musíš mať Ježiša Krista, musíš zostávať tomu učení Kristovom. Musíš napriek mnohým takým ťažkým situáciám, musíš to všetko zniesť. Musíš kričať Bohu, musíš plakať. Že, poviem to o sebe, ja som si väčšinou, čo teraz mám, ak volá, čo vôbec mám, tak všetko z toho som si ja vyplakal. Viete, ja som to nemal tak, že Pane, daj mi, a už som to mal, ja som z toho musel vyplakať a tak nie, že maznalo, a som musel proste vybojovať takým pláčom, takým, že Pane, ja sa hanbím za toto. A takto som to, čo ak mám volačo, tak som len takto to získal vlastne. Takto mi to vlastne Pán dal. Viete, a ja vám to ja presne, vlastne preto hovorím, pretože Pán potešuje moje srdce každý deň. Veľa keď sa ma pýtal aj v robote, a že Kevin, tebe nerobí toto problém, ako to vládzaš? A tamto ísť robiť, a tamto ísť robiť, a toto robiť, a toto robiť. Však to sa nedá. Ako to ty môžeš vlastne robiť? Hovorím, vieš čo, nie so mnou je Pán. Ja všetko môžem, ja všetko smiem. Ja nie som ovládaný s ničím, ale ja viem, že Boh je som, že ma posilnie, že on ma vedie, on ma nosí. Ja sa čudujem, že ešte mi dal nejaké krídla, že aby to bolo tak vidieť, že proste, že som ním vedený, viete. Lebo ľudia majú ruky na miesto krídel, viete, a potom zabudajú na to, že Boh ich vedie, že duch ich sprevádza. Ale ty si uvedom jedno, že ty síce máš ruky na miesto krídel, alebo teda nohy, alebo niečo, takéto do zemi telesné, ale ty máš ruky, ako duch chodí. Sústreť sa na ducha, nie na to, že čo ti telo dáva, alebo čo ti telo hovorí, že ja som telo a ostanem telom. To tak nevôbec nebude, to je mysel tela, to je smrť. Ale ty máš mysel ducha. A mysel ducha je život a pokoj. To znamená, keď chceš mať život a pokoj, tam musíš mysleť tak, ako Pán Ježiš rozmýšľal. Duchom musíš vlastne ísť. Duchom musíš vlastne chodiť po tomto svete. A to duchom chodiť po tomto svete môže len tedy, keď budeš ho poslúchať. Keď budeš, keď sa vyučíme, chodiť vlastne tamto Matúša, viete, 5., 6., 7. kapitola a potom aj to ďalej, aj to je veľmi dôležité, viete, a naučíš sa to a máš to a rozmýšľaš o tom. Ja nehovorím, že to máš vedieť dokonale. Ale rozmýšľaš o tom. A ja verím, ako mne to Duch Svätý otvoril, tie písma, som im porozumel, aj tebe to otvorí Duch Svätý. Pretože Duch Svätý tu je, stále, viete. A Duch Svätý to bude otvárať. Ja som v robote, mám sluchátka, čo robím a rozmýšľam nejakým slovom, ešte ho neviem naspamäť, ale Duch Svätý mi to otvorí a nemám tam Bibliu, viete, že tam mám otvorenú, ale Duch Svätý mi to doplní, otvorí a ja viem, áno, tak toto je, Duch Svätý, chválim ťa, že ty si so mnou, že ma miluješ, že ty mi pripomínaš tie slova Ježiša Krista, aké sú mi vzácne, drahé. Ďakujem ti, Duchu Svätý. A ďakujem, a on celý deň takou radosťou vlastne môžem byť. Aj keď sa nejaké veci dejú také ťažké v mojom živote, alebo teda tvojom. Ale viem jedno, že Duch Svätý vo mne je a teda aj v tebe, a je preto tam, aby ťa pozbudzoval viac ísť za Pánom. Viac mu dá to svoje, ten svoj život, ten svoj čas. Viac. Čas to môžeš sám dať tak v hlave, tak uvážiť o tom, že koľko času tráviš mimo Pána Ježiša Krista. A koľko času tráviš s Pánom Ježišom Kristom. Ja som tak nad tým rozmýšľal, viete, raz na balkóne, keď som bol, a tak som rozmýšľal, hovorím, Pane, hovorím, koľko času som tu ako na svete, a ešte predtým, keď som aj nebol veriaci, a ten čas som trávil mimo teba. A teraz, keď už to viem, že o čo som všetko prišiel, o aký život, o akú slávu, viete, to ma stala sláva, to ma stalo život, čo som nebol vlastne s Pánom. Ja to všetko tam musím nadobudnúť, ja to musím získať, toto všetko. A to len tak získam, keď budem v tomto slove, keď to budem mať vrité a budem nad ním rozmýšľať stále. A nebudem mať pokoja, keď ja nebudem v tvojom slove. Ja budem mať pokoj len tedy, keď budem v tebe budem. Viete, teraz, viete, vám poviem pravdu, ja som už prestal večer počúvať, viete, že mám tam telefón a Božie slovo.
ja už si tak, že niekedy som taký unavený, tak sa zopakujem pred tým, ako nespať, Pane, už toto hovoríš ty, už tá hlavne má a proste keby ešte tanky okolo mňa, neviem, čo to zobudí. Zaspí proste, tvoje to. Potom niekedy sa zobudím, sa tak modlím, keď teraz sa narodil na dieťa, že Pane Duchu Svätý, že zobuď ma, aby som mohol tej žene vlastne pomôcť chytiť, alebo nejaké dieťa, alebo tak, zobuď ma. A potom Duch Svätý ma tak zobudí a ja potom môžem vlastne pomôcť aj žene vlastne s dieťaťom. A ja to vlastne preto hovorím, pretože čo som ja mal vtedy, tak teraz to má môj syn. Môj syn teda nezaspí bez toho Božieho slova. Viete, zo mňa, keby tá moja viera, viete, tak by sa preniesla toho môjho syna. Tak, aspoň to ja tak vidím, viete, že teraz čo ja už to mám tak, že ja už poviem si, viete, také slova, že Pane, čo ja s tebou idem zaspávať, alebo tak, viete. A nepočúvam už to, viete, ten telefon. A vlastne ten telefon, teraz si pýtam môj syn, že dada, alebo teda keď ja vlastne mám nejakú robotu, tak povie mama, že pustí mi vlastne, že Ježího, akože Pána Ježa Krista. Viete, a potom musím ja pustiť, pretože bez toho nezaspí. Viete, on je už taký. Alebo spieva vlastne chváli namiesto mňa. To, čo som to robil ja, teraz to on začal robiť. A ja z toho, čo on mal tedy radosť zo mňa, že ja som to spieval, tak ja mám teraz radosť z toho, že on, môj syn to spieva. Viete, chrysbe alebo tak. Preto vám to vlastne hovorím, pretože tvoja moja viera, ona má robiť zmeny nielen na tebe, ale na tých tvojich blízkych. Ona má robiť zmeny. Ak tam nie sú zmeny, tak tam vlastne nie je poriadku. Musíš sa zastaviť tam, kde si a musíš sa pýtať Pána, Pane, čo mám robiť? A otvoriť Bibliu a začať tam vrývať to slovo do svojho srdca. A robiť podľa neho, aby prišli zmeny do tvojho života. Aby prišli zmeny do tvojich blízkych. Aby prišla radosť na tvojich blízkych. Aby tam prišlo uzdravenie, pozvihnutie, že aby vedeli, že tu je, že tu je niečo iné, čo majú oni. Oni to musia okúsiť. Viete? A ja vám to vlastne preto hovorím, pretože v tom slove Ježiša Krista je taká moja radosť. Vždycky veľa čo prežívam, je ťažké a vnímam to, že to je veľmi také ťažké na mňa, viete, tak vždy, čo urobím, rozmýšľam o Božom slove, ale viac sa ujdem do Božieho slova. Takže ja začnem tak napínať tú svoju myseľ, tak sa sústredím na to slovo, takú silu vynakladám na to, Pane, ty hovoríš toto a teraz sa tu na mňa útočí, ale ja nebudem nadávať, ja nebudem preklínať, ja nebudem, ja neviem, ukazovať tú svoju silu, že budem mlátiť volákom. Nebudem. A môžete mi veriť, že niekedy vychádzajú myšlienky. A toto urob. A to si zaslúži tamten. A tamten to, a tomu povedz. Takto. Viete, a prichádzajú tie myšlienky. Však ja nie som robot. Viete, ani Pán Ježiš nie je robot, že by to neprichádzalo na ňo. Aj na ňom prichádzalo, aj na teba to bude prichádzať, pretože sme v tele. Ale záleží od teba, že kto je v tebe. Že vieš, že kto je v tebe. Že v tebe je Pán Ježiš. Že on ten, skrze ktorého bolo všetko stvorené a pre ktorého všetko je stvorené. Že skrze ňoho pre neho je všetko. Si to musíš uvedomiť, pretože on je živá láska. On je otcová láska. Otec bez ňou neurobil nič. Viete? A takisto Pán Ježiš bez otca neurobil nič. My veľakrát urobíme bez Pána Ježiša mnoho veci. Ja som si myslel, že futbal budem hrať bez Ježiša Krista. A Pán Ježiš ukázal, aj ten futbal nezvládneš bez mňa. Viete, a tak to isto bolo. Nevládal som behať. Viete, nie len to, že som nehral ten futbal, že tie deti, ak si pamätáte, to z mojej svojej hrať, zahambili pred mojimi ľuďmi, viete. Ale ja som bol ponížený. A Pán, keď som tak odchádzal z toho výviska, s hlavou dole, viete, som bol rád, že som už rád, že sa to skončilo, viete všetko. Tak s hlavou dole a Pán mi tam potom ukázal, že ty si bezo mňa išiel na ten futbal, prečo? Čo som ti urobil, že si bezo mňa išiel na ten futbal? Ja chcem byť s tebou všade, aj na futbale, a ja neviem, plávaní, alebo neviem už kde, ja chcem byť všade s tebou. Prečo ty nechceš so mnou byť, viete? A odtedy, ako mi to Pán ukázal to svoje slovo, že ja chcem byť s tebou a toto všetko, že ja nechcem byť s tebou sirota, to znamená, on sa cieľ mňa stará, on chce byť stále so mnou. On mi chce dávať tú lásku, ktorú mi nikto im nedával. Tak to znamená, že ja mám byť tiež túži byť s ním. Sirota a nebyť sirota je rozdiel. Keď si sirota, to znamená, tebe nemá dávať lásku. Ty nemáš otcovskú lásku, ty robíš veci, lebo tebe to nikto nenaučil a preto tak to robíš, že hrešíš alebo kazíš alebo niečo robíš zle. Ale keď máš otca, ty nehrešíš. Ty si prestal od hriechu, nemyslím to, že ty už nie si hriešný, ty si. Čo také veci, že ty si proste také hriešný, pretože máš v sebe nervy a to je proti Bohu všetko, ty si tele. Ty máš tiež nejaké, ty si proste hriešný, preto tak celkovo. Ale to znamená, že máš hrešiť proti Bohu. To znamená, že sa máš podriadiť tomu telu. Telu daj to, čo patrí telu. Ale čo telu už nepatrí, to znamená tvoje srdce, tvoja myseľ, tá tvoja duša, to patrí Bohu. A ty tomu to musíš venovať, ty mu to musíš dať. Ty sa toho musíš zdať, že ja viem, čo je dobré pre mňa. Ty musíš vedieť, alebo teda mať tú túžbu, to rozhodnutie, Pane, dávam ti svoju dušu. Ty sa o mňa postaraj, ty mi daj všetko, čo ty chceš, a ja ti dávam toto, moju dušu ti dávam, Pane. Zmiluj sa na to, zachráň ma. Ja potrebujem teba, ty ma podopri, aby som ja nezhrešil, nepadol. Ja neviem, čo mám ja urobiť, ja som človek.
viete, ja to tak kričím vlastne na Boha. A ja vidím, kde by som ja zrešil a padol, kde by som ja nadával, preklínal, bil sa, opíjal sa. Viete, bo ja som tiež niekedy si vypil, viete, keď som chodil s chlapcami von, tak viete, a takto by som to urobil, keď som posluchol telo. Ale viem, že to nič neosloží. Viete, viem, že mi to vyniesie život. Naopak ma to stiahne dole a diabol sa mi bude smiať a ja nechcem, aby on so mnou zase tancoval. Ako predtým. Viete, ja som povedal tom, keď mi to pán ukázal, že dosť, tam to skončilo. Začína sa, nie že v tom starom, čo som chodil v tom starom, ale v novom stvorení. Viete, a v tom takom inakšom myslení vlastne už chodím podľa Ježiša Krista. A to len preto, aby diabol so mnou netancoval. Lebo keby som zase zmenil to svoje myslenie na to, čo som mal predtým, to by diabol so mnou tancoval, ja to nechcem. Pán ma pozýva na inú svadbu, na inú radosť, na inú hostinu, kde nemusím sa báť ani lakať, že teraz čo tam ako bude a bude tam problém, bude tam starobu, bude tam trápenie. Tam na tejto hostine už nebude absolútne žiadna bolesť. Tam na tej hostine, ktorú Pán Ježiš už, teda Otec Nebes, ktorú pripravuje, viete, to bude absolútne, to bude dokonalé. Tam sa budeš radať, viete, ja som s mojou ženou, neviem, asi 7 rokov, tak voľako, prepáč, neviem to, viete, a tak voľako som už s ňou, s mojou ženou, a doteraz ma ešte nevedela tancovať, viete, tá moja žena. Doteraz ešte nevedela vlastne, ako tancuje. Viete, nám ti tam. A nie, že by som nevedel, viete, ale ja viem, že vtedy, keď som ešte nebol veriaci, tak viem, že s kým som tancoval predtým. A viete, a teraz, kým ešte nie som s pánom fyzicky, ja sa na ňo tak pripravím, že ja chcem tam tancovať. Viete, tam chcem ukázať potom všetkým, ktorí tam prídu, že aha, takto tancujem ja. A bude to úplne inakšia sláva, ako teraz čo zatancujem, viete, a čo bude z toho? No nič, viete to. Ja som takto si tak uvážil v srdci, že sa pripravím na tanec vlastne s pánom. Tam chcem tancovať, u neho doma, nie tu, kde som len taký, ako to povedať, pohostinec, tak to poviem, kde som ako pútnik, viete. Nie tu chcem tancovať na tomto svete. Viete, ale tam u neho, v nebi, tam, čo mi on pripravil, tej sláve Otcovej, tam chcem tancovať, lebo budem vedieť, za čo tam tancujem, akej sláve tam tancujem. Tu nás sa mi neoplatí tancovať, pretože za chvíľu bude búrka a potom ako, zbytočne tancoval som. Viete, za chvíľu príde súženie, prenasledovanie pre slovo a potom som tancoval a potom tam sa to všetko zbúra. To je na nič, je taký tanec. Ale ja chcem chváliť, ja chcem tancovať tak, vlastne nebeského Otca, že vydržím ten tlak, vydržím, znášam to, zvíťazím, ale v tom, že sa modlím, Pane, ja viem, že budem raz tancovať a spievať, ja budem tam sa chváliť, uctievať na veky tam u Teba v nebi, v Tvojom kráľovstve. Ja to preto takto hovorím, pretože všetko, čo vám teraz hovorím, to nie je moje, viete, to mi takto všetko dal do srdca môjho vlastne nebeský Otec. Ten duch, ten, ktorého som ja nevidel predtým, tak on má takto, čo vám ja teraz hovorím, tak s týmto má on zachrániť. S týmto slovom. Ja som to prestal cítiť a prestal som vnímať vlastne tú smrť a všetkých tých blúdnych duchov, škaredých, aj tak to môžem nazvať, pretože to je háveť. Viete, to je, aby som povedal také podobenstvo, si to môžete aj pozrieť doma, viete, hlieny. Hlieny nechodí sama, viete. Hlieny oni žerú to, čo iní chytia, tam oni potom prídu také proste z dochliny nejakej a potom to oni vyžierajú. To sú hlieny, chodia po kope, viete. A takto chodí presne diabol a on to takto vlastne chce urobiť. A ty, keď chceš byť pripravený na ten jeho protiútok, tam musí byť tam, kde je bezpečný. A kde bude najviac bezpečný, ak nie pri kráľovi? Viete, ja som povedal také bezpečné, ako také podobenstvo. Sa týka džungle, alebo vlastne také prírode, tak král, tak čo sa týka zviera, tak tam je lev. Viete, lev je král vlastne tej džungle, alebo medzi zvieratami. A lev je taký silný, taký vlastne taký odvážny. A ty, keď chceš vlastne nezlaknúť sa tej hlieny, tam musíš byť pri kráľovi, musíš byť pri ňom. A nechceš, aby sa ti zlakol, aby ťa tie hlieny vlastne dolapili. Pretože hlieny sú schopné aj toho tigra vlastne zničiť nejakého. Leva nie, lebo lev vie, keď sa lev rozmení proti tej hliene, aspoň čo som ja skúmal, viete, tak lev sa nebojí, ani keby bol 10 hlien. On sa rozmení, on si proste trúfa ten lev. On je kráľ, on si vie chrániť svoj plac, svoj raj. Viete ten lev. On sa nezlakne hlien, aj keď boli 10. Viete, buď ujde a tie hlieny, oni nepôjdu za ním, viete, za tým levom. Buď ujde, ale vlastne neublížia tomu levu. Tigrici alebo takémuto nejakému zvieraťovi to by nezautočili, nie by ju vlastne zahubili, tie hlieny. Ja vám to poukazujem len na to, že tie hlieny to sú ako také podobenstvo, ale to je ako duch,
To sú ako duchovia, ktorých nevidíme, viete, a proti tomu máme my zápasiť. Sám vydal, že liste Efežanom aj napísané, neviem teraz presne, tam nás Božie slovo vyučuje, že my nezápasili, že proti, ako keby, proti telesným ľuďom, ale proti duchovným mocnostiam, duchovným, proste neviem, ako tam je presne, ako tam hovorí Pavol, tej svojej múdrosti, viete, ale aby bojovali proti duchovným bytostiam. Viete, proti takým tým zlostným bytostiam a zlým, čo spatria diablovi, proti ním aj vlastne bojovali. A to nie, že použijete skrvova s telom s takýmto, ty máš s vierou bojovať proti ním. Slovom Božím máš ich vyhnať, slovom Božím máš bojovať a premôcť vlastne ich. To, ináč sa to nedá premôcť tých duchov, alebo tak. V mojom živote to bolo tak, viete, ako ma Pán zachránil, že slovom Božím premohol to, čo som ja cítil a vnímal. Potom začal iné niečo som cítiť. Začal som cítiť jeho život. Začal mi voňať to slovo jeho. Začal som vnímať to, že on je so mnou. A toto som vnímal a potom začal som vidieť čoraz viac a viac vlastne Boha. Vedel som, že keď prejavím niekomu dobré, tak videl som, že to je môj Boh a ja som ho začal vidieť. Tu slávu jeho, tu jeho moc. Viete, vedel som, ako sa on hýbe, čo on koná, čo má rád a čo nemá rád. Viete, a ja vám to preto vlastne hovorím, pretože ja vidím, že Boh robí zmen. Ja vidím, že on robí zmen. Ale Boh očakáva to, že či chceš ešte viac. Ja takisto sa modlím, tak každý deň, Pane, ja chcem viac, aby si ma ešte viacej zmenil. Viac ma zdokonal, viac ma tak sformuj, aby som bol taký sformovanejší, dokonalejší, upravenejší, lepší, ako som bol vlastne včera. Viac, aby som ťa spoznal, viac, aby som bol v tej tvojej sláve, v tých tvojich rukách. Viac, aby som bol zakonený, zakotvený v tej tvojej láske. Viete, ja takto kričím vlastne Bohu. A ja vidím, že Boh ma zachováva od zlého, kde by som mohol zahynúť, kde by som mohol prísť o tú posvetenosť, alebo o tú svetosť. Boh ma zachováva, aby som nezrešil. Viete, lebo človek, keď zreší, tak prichádza o svetosť. Neviem, či o tom vedeli, ale mne to tak Pán ukázal. Keď človek zreší, tak už nemôže povedať, že som svetý. Viete, to je bláznosť. Človek, keď zreší, už nie je svetý. A preto ty musíš utekať Pánovi, musíš sa na ním naučiť byť po ňom, ja prepáč, že vám to tak hovorím, to preto by ste tak viacej uvážili o veci, že aké dôležité mať naozaj toho slovo. Ja to tak hovorím, že Pán, ja chcem po tebe bažhavý, ja z teba nechcem mať nikdy dosť. Ja potrebujem ťa stále mať v sebe, stále potrebujem rozmýšľať o tom tvojom slove, dňom aj nocou. Vždycky, keď odpovím Bože slovo, ja tam musím to vliť do svojho srdca. Ja nemôžem čakať, že dneska sa mi to nedarí, tak zajtra. Není čas. Čas je krátky, neviem, kedy ja pôjdem Pánovi, alebo teda, keď ty pôjdeš Pánovi. Neviem, teraz ako ma nájde Pán? Ako som ťa, Pán Ježišu, oslavil na tejto zemi? Ako som ja niesol tvoju milosť na tejto zemi? Ako som ho niesol iným? Ako som niesol svojej žene, deťom, alebo neviem, kade komu? Ako som to ja robil všetko? Tam Pán Ježiš bude účtovať, tam bude ukazovať na to. A teraz, ako sa tam ja poznám? Budem tam poznať takou radosťou, takou istotou, že Pane, áno, ďakujem, že si mi dal takú milosť, že si ma ty previedol a ja som všetko urobil podľa tvojho slova, plus sláva, viete. Tak potom urobí to Boh, pretože v tebe bolo svetlo, tak on pôjde, poď a vôjdi do radosti, ale vôjdi do života, vôjdi ku mne domov, vôjdi tam do toho príbytku. Ale keď nie, tak poviem, možno si aj robil, vyháňal démonov, možno si mal všelijaké dary, možno si mal proroctva, možno si dal aj neviem, aké, čo rob, všetko si možno robil. Ale nemal si tu, nezostával si tej mojej láske. Nebol si tej mojej láske, nedával si tú moju lásku. Tvoje srdce bolo zaťažené inými vecami. A preto musíš odísť odo mňa. Páchať to nepravosti. Pretože keď nemáš lásku, neočtávaš láske, tak si páchať to nepravosti. Ja som páchať to nepravosti, keď nechodím v láske. A láska znamená, nie že mám lásku, lebo som mu uveril Ježiša Krista. Láska znamená poslúchať Ježiša Krista. Robí to, čo má on naučiť. Lebo keď niekoho miluješ, nie je to tie tvoj vzor, máš ho rád, alebo proste uvedomuješ si, že on je niekto vzácny pre teba, začneš sa od neho učiť. Začneš robiť to, čo on robil, hovoriť to, čo on vlastne hovoril. Ja tiež, keď som mal taký svoj idol, takého futbalového idola som mal, viete, tak ja som chcel hrať, ako on hrá. Chcel som byť rýchly, ako je on rýchly. Chcel som dávať góly, ako on dáva góly, viete. Ale potom som zistil, že on stárne a teraz má asi 38 rokov a už proste tí mladší, čo sú, tak sú lepší, vlastne ako bol ten, ja som si už to bol nejaký slávny hráč, ak ten byť taký ako on, viete. Ale potom som tam povedal, Pane, ja budem stárnuť a potom aj čo, a ja skončím ako on, viete. A Pán ukázal, že tieto moje idoly odišli v mojej hlavy, myslím, z mojho srdca. A potom, viete, bol taký jediný, bol taký najlepší z nich, z tých mojich vzorov, z tých mojich idolov, to bol Pán Ježiš Kristus, to bol on, to bol jeho slovo. Pretože keď som skúmal o slove,
aj keď ho tam chceli zabiť, aj keď ho ukrižovali, tak jeho to nezastavilo, stal z mŕtvych. No to by niečo takú slavu mať ako Ježiš. Viete, že nepremohla vlastne ani smrť, viete. A teraz ľudí, keď sa spýtate, že si pripravený k Bohu domov, tam, k Otcovi, tak povie, ale vieš čo, ja tu mám, poviem to o sebe, ja tu mám deti, ja tu mám toto, alebo toto, viete. A ja sa každý tam modlím, Pane, kedy bude ten čas, kedy odídem, alebo keď vytrhnem. Púr sa pozerám na nebesia, že kedy Pán príde, že vezme si. Počkáme sa, počkáme ešte. Žena sa ma pýta, že kde to pozeráš, viete, a ja hovorím na hviezdy, alebo na nebesi, alebo tak, a ja púsku mám, Pane, príď, ja chcem ísť s tebe, ja chcem ísť s tebou, ja viem, že tam je život, viete, a nebojím sa o ženu alebo o dieťa, lebo viem, že s ním, viete, keď so mnou Boh má to najlepšie a dal mi to najlepšie, tak prečo by aj im nedal to najlepšie, to čo dal vlastne mne, viete, o všetko vlastne Boh sa stará. Ja o to hovorím preto, pretože Boh ma zbavil strachu. Predtým som sa bál strachu, preto som kričal na Boha, Pane, zachraň ma, alebo tak. A potom prišlo slovo a zachránil ma. Ale teraz sa už toho nemám strach, nemám, ako by som to povedal, viem, čo ma čaká potom. Viem, čo ma čaká potom, keď zložím tento príbytok, alebo ak ho nezložím, to je jedno, všetci ako, ale viem, čo ma čaká potom. Že ja pôjdem do večnej slávy, že ja pôjdem do slávy, ktorej tí iní, čo vlastne mi tu alebo to poznanie nemali, mi budú závidieť. A popri tom ja budem v nebesiach, ale oni budú na zemi a ich to bude len čakať, ale budú čakať na zemi takým strachom a proste budú sa báť o ten svoj život. Ja vám to preto hovorím, pretože keď tvoj život je skrytý Kristovi, tak ty sa už nebudeš nikdy báť. Ty keď svoj život, svoju dušu, keď dáš do jeho rúk a povieš, Pane, tu to máš, a to tak ukážeš, keď sa zdáš svojho a príjmeš to slovo. Keď slovo príjmeš, ten svoj čas, čo máš čas, a nie máš čokoľvek, tá veľmi Ježišovi Kristovi, dáš to jemu do rúk, tak mu ukážeš, že ty už nie robíš podľa tela, alebo chceš žiť podľa tela, ale tak mu ukážeš, alebo dokážeš teda, že chceš žiť podľa ducha, podľa neho, ako on to chce, nebeský otec. Preto vám to vlastne hovorím, aby si mal radosť vo všetkom. Tá tvoja radosť, aby sa naplnila. Aby bola plná tá radosť. Nie len radosť toho, že keď máš nasýtený žalúdok, keď si plným žalúdkom, ale keď nemáš nasýtený žalúdok, keď tvoj žalúdok je prázdny, škripe to tam, kričí to tam, a tedy ti chváliš vlastne Pán. Mne to tak Pán ukazoval, že a teraz ma budeš chváliť, keď teraz si nejedol, teraz si nepil, budeš ma chváliť, najmä tomu postoch, budeš ma chváliť, budeš stáť na tom mojom slove, budeš zápasiť, nebude ti to vadí, keď budeš trpieť na tom tele, keď ti ten žalúdok bude to, až dobre, že až voľne vyjde z tvojej tvári, budeš aj napriek tomu ma chváliť a ľúbiť ma a kričať na mňa, alebo teda nie. A viete, niekedy sa stalo, že som zrešil, padol som, pretože som ho neposlúchol, som sa najedol, napil, viete. Ale potom prišiel čas, kedy Pán Ježiš to všetko tak upokojil, viete, priniesol to slovo viacej, väčšiu sílu mi dal, väčšiu sílu som nabral od Ježiša Krista a ja vidíš, to všetko ide ako po masle, tak to poviem. Viete, je to pre mňa, je to príjemnejšie, ako bolo predtým. Príjemnejšie mi to je teraz, keď aj nemám v žalúdku nič, ani len vodu, ale mi to je príjemnejšie, pretože viem, Pane, Ty vieš, preto to ja robím, prečo to ja všetko sa takto to vzdávam. Ty vieš, že nie pre seba, ale Ty vieš, vidíš to moje srdce. A potom Boh, keď vidí to srdce toho človeka, že sa vzdal niečoho zo zeme, viete, tak Boh to ľúbi. Boh po takomto srdci túži, ktorý sa nebojí zdať sa zemského života. On tak po takomto srdci túži. Keď sa pozrieme na učeníkov, keď chceli zvolať z neba oheň na to mesto, neviem, aké to bolo, viete. A Pán Ježiš povedal, akého ste vy ducha? Či niečo ja som prišiel zachrániť ľudské duše a nie zatratiť? Viete, akého ste vy ducha, im Pán Ježiš hovorí. Viete, takisto aj ty. Nemáš byť ducha, neviem z akého, lebo keď aj si nejakého ducha, tak to nemusí byť ten duch Kristov. Viete, ľudia majú nejakého ducha, ale to nemusí byť ten duch Kristov. Viete, aj veriaci môžu si povedať, že ja mám ducha Kristovo, ale ten duch Kristov sa tedy dokazuje podľa toho, ako ty hovoríš, podľa toho, ako to znášaš a podľa toho, ako ty, poviem to takto, ako ty, či víťazíš. Pretože duch, ten Kristov duch, tak pozná, že ty víťazíš. Aj v dobrom, aj zlom. To znamená, to ty nemôžeš zlyhať v tom zmysle, že ty tunak neprehráš. Hlave. Ak prehráš hlave, to znamená, že tá myšlienky, napríklad nadávky, že ťa premohol, že ty začneš nadávať, to znamená, že kto ťa premohol, silnejší ako si ty, a preto si vlastne prehral, preto teraz hrešíš, nadávaš. Pretože máš málo slova v sebe. Ale keď sa viacej nasytíš slovom a viac budeš nad ním rozmýšľať, tak keď znovu príde tá myšlienka nadávať, ty povieš odiť, lebo Pán Ježiš povedal žehnaj.
A ty už budeš vedieť, že čo je to Boh. Ty už budeš poznať Boha, lebo budeš vedieť, že to hovorí Boh. A ty premôžeš tie myšlienky zle. Hovorím vám to podľa seba. Ja si nedovolím povedať vám to, čo neviem, čo tak není. Viete, ja vám dovolím podľa seba, že mi takto Boh zmenil môj jazyk, zmenil moje hrdlo, nejak to nazvať, ten môj hlas, alebo ten môj zvuk, alebo to, čo som ja hovoril, čo bolo v môjom srdci vrité. Tak to Boh vytrhol zo mňa. Vytrhol to aj z koreňov. A to ja tak viem, že teraz aj keď bola čo prichádza na mňa, aj by som chcel, viete, to tak, chceš naštartovať, viete, ten zlý, ale nenaštartuje, proste je to vypnuté, je to mrkvé a iba Boh môže vám čo urobiť, viete. Veľká tak moje auto, viete, už je staré a tak som, keď tam boli také chyby, štartoval som a taký čo, a nechcel naštartovať, viete. A veľká to je tak aj s nami, alebo by to malo byť tak s nami, že ten zlý by nás chcel to naštartovať a choď a hnevaj sa a nadal, ja preklinaj, nervímaj. Neviem čo, rob všetko možné. A chcete tak naštartovať, a to s tým, že ti dá myšlienky, a tebe to prípada dobre, vhodné v tej situácii, a potom hneď vynadáš. Nemáš sílu sa proti tomu akoby postaviť alebo brániť. Pretože tam není slovo. Máš málo slova, málo, proste málo to tam je. Preto Pán Ježiš hovorí tu, na to je v tom slove napísané, ak zostajete vo mne a moje slova stanú vo vás, tedy si proste čokoľvek chcete a stane sa vám. Tým je ostane môj Otec, aby ste nesli mnoho ovocia a boli mojimi učeníkmi. Viete, takže nebeský Otec chce, aby sme prinašali mnoho ovocia. To nám mnoho Božieho slova. Mnoho toho slova aj bolo v tebe. Bez slova nemôžeš víťaziť. Bez slova nemôžeš povedať tomu zlému, odiť odo mňa Satan. To darmo budeš hovoriť, aj Satan bude aj tak viesť. Aj tak bude vlastne ten, ktorý vyhrá na tebo. Na tvojho hlava, toho myslenia. A práve tu nás chce Pán Ježiš prebrať to velenie, to miesto v tej tvojej hlave. Tam musí byť Boh Pánom, tam musí byť Boh Bohom v tebe, tu, to je hlave. A tam musí byť potom aj v srdci, a všade proste v tom celom musí byť Boh. To nebude len tak, že lúskne s prstami a už tam bude. Alebo verím, Panišu, ty si zomrel za moje hriechy a už to takto je. Alebo ja viem, Boha, čo mi ty hovoríš. To je málo. Boh hovorí tu, tam je napísané, že tak chcete, aby bol Otec nebeský oslavený, aby ste zvíťazili nad tým zlým, aby bol oslavený, ale potom musíte mať mnoho ovocia. Mnoho ovocia, mnoho ovocia možno len vtedy, keď sa niečím nasýtiš. Musí byť silný. A keď budeš, to má, poviem také polmesto, aby ste ma rozumeli. Nebudeš vládať robiť nejakú tvrdú robotu, keď sa poriadne naješ. Keď budeš vládať ísť do roboty, keď sa poriadne naješ, tak potom môžeš aj dvíhať aj ťažšie veci a môžeš voľať čo robiť aj ťažšie. Keď sa nenaješ, tak ako to môžeš voľať čo robiť, ešte budeš vecať, pretože nevládeš, ten žalúdok to proste nezvládne. To sa nedá, viete. Preto sa musíš vlastne dopredu najesť na tú robotu. A takisto do toho súženia, do tých prenasledovania, do toho všetkého možného sa musíš najprv dobre najesť, aby to mohol zvládať. A pamätáš si to. Pamätáš, čo si jedol. Aké to bolo dobré to jedlo. Čo som jedol, toto. A opakuješ to tej hlave a medieš to tam vlastne tej hlave. A keď to robíš, tak Boh zastupuje, že pôjdeš vynášať ovocie. Pretože ty nezrešíš, nepáš, tebe je Boh. Tebe je On Pánom. A keď na teba čo príde, ty si to opakuješ a ty už vieš povedať, lebo si tam opakuješ, keď prichádza nepriateľ, bude ti také myšlienky, alebo takáto, ako by taká žiadosť, nejaká vynadať niekomu, alebo zlemu povedať, neodpustiť, alebo ohovárať, alebo tak tebe Duch Svätý bude ukazovať, ale ty toto hovorí Pán Ježiš, toto urob. To bude veľmi dobré, urob toto. A ty sa Duch Svätý nebude nútiť, viete, on ťa miluje, on ťa bude nútiť, ty sa rozhoduješ, ako urobíš, ty urobíš takto, alebo podľa seba, vlastne podľa tých žiadostí. Ja vám toto všetko hovorím preto, pretože tie žiadosti, alebo tie myšlienky, aké tie telesné, oni sú veľmi zlé pre teba. Oni zaťažujú tú tvoju dušu a dávajú ťa dole. Dávajú ťa dole do takej, že ty nevládzeš, alebo že ty si akoby slabý, že ty nemáš nič pod kontrolou, že proste nad ničím máš moc. Ale Pán Ježiš hovorí, že ty máš nad všetkým moc. Ty máš moc nad všetkým, máš moc nad životom, aj nad smrťou. Ako to viem, sám sa rozhoduje, že kde budeš. Či zomrieš o svojich riechoch, alebo budeš žiť na veky. Ty máš nad tým moc. Ty sa môžeš sám rozhodnúť. Keď budem žiť, tak budem žiť. Ale musím robiť toto. Ale teda, keď nechcem žiť, tam môžem kľudne aj zomrieť vlastne v hriechoch. Smrť bude mať. Všetko patrí tebe. Úplne všetko. A ja to preto len takú istotu vám chcem vlastne ukázať, aby sme mali, že sa už nemusí ničoho báť. Že ničím prejáš, zlyháš. Alebo, že sa to nedá. Dá sa veriať sa mu všetko. Keď ty budeš veriť, že keď sa budeš cítiť slovom a nasítiš svoje srdce, budeš o ním rozmýšľať o tom slove Ježiša Krista, to má veľkú moc, porazí temnotu. Diabol sa bude triasť. Cítite,
bude vydávať nejaké útoky, bude kopať ešte nejako, aby si sa toho vzdal, aby si stratil tú vieru, ale ty sa nedáš, pretože tebe bude Boh. Ty budeš vedieť, že Boh takto hovorí a ty, diabol, ty musíš odísť. Viete, a keď diabol nebude mať už kde, viete, nebude mať miesta kde, tak by jeho miesto vlastne zatratené. Ale zatiaľ furt má miesto. Vidíme, tamten človek nechce prijať Božie slovo. Tamten a diabol furt má kde vlastne udrieť. Furt má kde byť vlastne. A ty a ja sme tu na to, aby si mu prekazil tieto rodiel. Aby si to zastavil, aby si urobil to, že nie aby, ty vieš čo, uveríš, ak ty stá, toto urob. Vôbec nie. Tomu človeku musí zasvietiť svojim životom. Tým, ako ty chováš sa, ako sa ty správaš, tým mu svieť. Lebo čím viac svetla bude, tým viac vytlača na tma. Ako Pán Ježiš prišiel na svet, do temnoty prišiel na tento svet, ale môžeme vidieť, že on tmu vytláčal, Pán Ježiš. On dával preč. Tam, kde bol Ježiš, tak tam bol diabol zahambený vždycky. Tam bol vždycky diabol premožený. A takisto aj ty. Tam, kde si ty, tam, kde bývaš, hoci kde ideš, tam vždycky musí temnota odísť. Ale nemôžeš povedať, že diabol si porazený, alebo temnota odiť, keď ja sám, alebo ty sám si v temnote. To znamená neposlušný voči Otcovi, čo on hovorí voči jeho slovu. Ale podriaď sa Bohu a uvidíš, diabol učiť od teba. On zmizne. Ja, aspoň ja som to tak mal, vždy, keď som povedal, vyznal slovo, tak diabol vždy zmizol. Som spomínal, keď som aj doma bol, tu ma strašili, že v mojom, tam, kde teraz bývam, že tam bol mŕtvy. Že tam bol človek, ktorý zomrel v tom byťa, kde bol mŕtvy. Že sa mu tam bol čo udialo. A vidíte, také strachy mi tlina, a nechod tam bývať, a toto tam je. Ale hovorím, prečo sa mal ja báť, čak ja mám Boha, ja mám jeho slovo, čo sa mám ja báť, on je môj život, však keď ja tam prídem, tak to musí zmiznúť. To tam nemôže byť nič, ani on to najmenšie tam vlastne môže ostať. A keď on tam prišiel, hneď som skonil svoj kolej, rodinu som mal ešte o posledie vyššie, viete, a sa tam na to modlil, viete, a som vyznal tam Božie slovo a ja som to vnímal ako to zmizalo vlastne všetko, taký ten strach a to všetko. Som to tak by vnímal, že Boh akoby to naozaj, že všetko to posvetil vlastne nebeský od svojim slovom. Viete, do tej to nebolo posvetené, do tej tam boli problémy, s tým bytom hovorili tam ľudia, nechoď, tam je toto, všetké veci, ale ak tam prišiel, povedal som tam slovo, ja mám doteraz vlastne do dnešného dňa pokoj, spím a ani žena, ani deti nemajú vlastne žiadne problémy. A preto, preto vlastne hovorím, pretože Božie slovo má moc na všetko. To je veľmi dobré pre teba slovo Božie. To je, ja vám chcem byť tak pozbudiť k tomu takému nasledovaniu Pána Krista. A my sa tak rozutíkali k nemu. Ako dieťa, keď vidí otca alebo matku, ono je také šťastné, že ich vidí, viete, oni utekajú tie deti vlastne tým rodičom. Tak isto aj ty, aj pri tomu, že máš mnoho viac rokov, tak urob, alebo teda choď pred Pána s tým úmyslom, alebo teda s takým srdcom, Pane, ja možno mám toľko rokov, ale ja som tvojim dieťačom, ja patím tebe a zmeň moje srdce. Nauč ma tvojich prikázaniach, aby som vedel chodiť. Nauč ma, aby som chodil tej tvojej láske, tej poslušnosti toho tvojho slova. Nauč ma to. Urob vlastne to, aby si ma ty viedol a aby som nie ja viedol teba, ale ty mňa. Urob to, nebeský Otče. Zachovaj ma od zlého. Vytrhni ma zo zlého. Ty ma pás na svojich zelených pastvinách. Ty ma voď popri tichých vodách. Občerstvuj moju dušu. Viete, a pokiaľ ty budeš kričať na neho, ja vždycky, to tak mám, vždycky sa mi Boh ozve. Viete, a vždycky Boh príde a urobí niečo, že ja som spokojný. Ja mám pokoj vo všetkom. Aspoň do dnešného dňa, nedovolím si povedať, čo budem mať zajtra. Viete, do dnešného dňa vlastne mám pokoj. Tak, nemám, to pomôže všetko. Amen. Ešte sa pomôže. Otče nebeský, my sme takí slabí, Pane, my sme len ľudia, Pane. Ja prosím, aby si nás požehnal, aby si svojim duchom nás mocnil do tej služby mieru voči tebe a voči ľuďom. Prosím ťa, nebeský Otče, aby si nás zachoval od zlého. Aby si nám dal túžbu, chcenie a činy, aby sme ostali tie tvoje prikázania. Zostávali tie tvoje láske. A aby potom prinášali mnoho ovocia. A bol, aby si bol ty oslavený, nebeský Otče. Lebo ty si hoden. Ty si hoden slávy. Ty si hoden, aby ti dali ďaky. Aby ukazovali teba. Ty si hoden toho všetkého dobrého. Prosím, zmiluj sa nad nami, Otče. Keď to tak nerobíme, keď ťa zneúctievame. Zmiluj sa nad nami, nebeský Otče. Činíme z toho pokánia, teda zmeň naše myslenie. Náplň nás týmto slovom, ktoré sme aj teraz počuli. A drž nás v svojom slove, drž nás v svojom duchu. Aj keď my chceli odísť, ty nás nepustí, Pane. My nechceme byť, Pane, blázni, chceme byť múdre, Pane. My chceme byť plné tvojho Ducha Svätého. Tak ti ďakujem, Svätý Duch, že aj teraz naplňaš, Pane Ježišu, tým svojim učením, to naše srdce, to naše myslenie, tak dáš nám silu, aby nad ním mohli rozmýšľať, tým tvojim učením, tým tvojim slovom.
Chválim ťa za to, Pane Ježišu, že Ty si dobrý Pán, si dobrý pastier a že nás pasieš, Pane, aby sme sa nelakali, nestrachovali, ale máme mocného pastiera, dobrého, ktorý sa stará o svoje ovečky. Ten je Tvoja milosť, nech Tvoje zdravie, Pane, to uzdravenie Tvojho, skrze toho ducha, nech príde najnižšiu na nás. Pozvihnutie, uzdravenie, Pane, a tá Tvoja milosť nie je s nami vo všetkom. Amen. Amen. Ďakujeme za slovo v mene Pána Ježiša. Buďte všetci požehnaní. Tak ja vám prajem, aby Pán Ježiš rozšíril vaše srdcia, aby slovo Kristovo bohato prebývalo v vašich srdciach, aby ste mali úžitok na dobre. Na dobre, aby ste ho mali vysol dobrého užitok a potom to dobre, aby cez vás prechádzalo na tým. Pokoj vám prajem.